Čaute, vitajte pri Luživčák podcaste. Som tu Jakub Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. loživčak BioLink, ako Bio Raolink, to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Buy Me Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Urobíš píp a... Páru, ja, a, a, a no, vetra, aby tak. sa nikto nepopálil ani a. nič, nechá chvíľku vychladnúť tie riady a potom robí píp a, a ešte kúsok viacej proste. Naše to nerobí. Naše musím A urobiť ja. Prvýkrát v živote som bol ešte v tej situácii, že stal som s mojou manželkou niekde v nejakom datarte alebo v niečom medzi dvoma práčkami. A... Na čo však veď, na to je Alza. Sedíš doma pri počítači, máš dve otvorené okna s umývačkami a, a ujo ti to donese domov, viem, že by sa do datartu jebal, no to víš, že jo. No my sme boli kamo, umývačku v riadu mám znaj najelektrodom v Martine. <laughs> <laughs> Seriózne, <laughs> vážne? V Martine, tam sme ju kúpili a stadial mi ju nejaký rodinný príslušník doniesol Zdá sa mi, že Iukin brácho do Bratislavy a na, a, a. To je sou 20. storočie <laughs> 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 <sighs> Ale tak čo čakáš, ja som 16. storočie, Ivan aj 21. storočie Musíme ja sa stretnúť niekde v strede Ja si pamätám, že kamoš takto kupoval auto, že kúpil uh, Kiu v Dolnom Kubíne, lebo tam bola za najlepšiu cenu, že nejaký díler škodol, taký je v Dolnom Zajdeň. Kubíne bol, že... No vidíš, a cez, no, ja napríklad neverím cez internet kupovaniu. To auto, to a vidíš, príde, on vieš. kúpil niekto auto len tak a funguje mu aj v pohode. A potom sú ľudia, ktorí kúpia auto od kamaráta, doslova od blízkej osoby, ktorá chce dobre a vôbec im neštartuje. <rý> <Funguje>. <rý> <laughs> ani ste ho neskúšali už odtedy? Nie. Ani ste ho neskúšali? Ja, ho ja už ani nechcem ani vidieť. Ja ak druhýkrát prídem do tých biskupíc ja... a znova ho nahodím, ty vole. No jasné, že ho nahodíš, ale ho nevedím no, tak trápiť. Nahodíš my ho, ale ho, ho, tam si sám, ja ho nejdem štartovať a tá auto vybuchne. Urobil <laughs> som diel, urobil som diel s Ivkou, že pre mňa je ďalšie, že šrotovisko. No, proste dám ho zošrotovať. No ale Ilka stále, že to sú tisíce eurové, to je pre rodinu a toto. Tak som normálne povedal zlato, proste keď ho ty predáš, tak za celú tú onu nám môžeš vyriešiť dovolenku. Takto. Takto. Brainpower power 10 tisíc. máme s Adelou ľahkú dohodu. Jednu dovolenku platím ja a jednu platí ona. Hej, lenže moja pani je na materskej. Nemôžeme toto povedať. Moja frajerka študuje no? vysokú školu. Ty Krat... si dobrý si to vidiel, Ty to vydilo. Ty si úplne nebyl. Nechceš chodiť na dovolenku. To je normálne, plne zarábajúca osoba, ty vole. <laughs> to? Dobre, poďme začať epizód. Toto už celé in. Nech vedia. Nech vedia, v akých sme situáciách živú. <laughs> Ale zapojme aj hostia, hej. No, Tri, Dámy a páni, čaute, vítajte pri ďalšej epizóde Luživčak podcast. Dneska tu mám veľmi špeciálneho, špeciálneho, špeciálneho... Ja si dám tiež takto, počkaj. Špeciálneho hostia. Mám ich naopak, že obidve naopak. Čo? Ja mám devu. Ty máš devu od, diev... od Fanny Deva ponočky ďakujem od Ďakujeme Fanny Sok, sme no, dostali. Hej. Tak, veľmi špeciálneho hostia. Dámy a páni, veľký potlesk Frank. Teraz znie potlesk. A počujem, hej, hej. Pino! Čaute, čaute. Čau, pane. Ďakujeme ďakujem ti veľmi, že si prišiel. Máš prekrásny prsten. Ďakujem, to som si kúpil na dovolenke. Je to Nefrit? Uh, neviem, čo to je, je to ale, ale mení to farbu. Takže... A podľa nálady? Je to umelá podľa počasia. akože mňa vie kameň mi zaujať. Veľmi, Poďme do toho. No super, akože netuším. Je, je, to, je to, z Indie. To, akože, aspoň Ako som... môžeš na sebe nosiť obrovský kameň no. a netušiť, čo je to za kameň? No, den sa na to sa na to povrchný a páči sa mi iba to, ako to vyzerá. To a, áno, mi povedala, že je to z Indie a to ma zaujalo. A bolo to strieborné, teraz je to už také do, také, neviem. Čiže ty si to nekúpil v Indii na dovolenke. Ty si kúpil na letičky, ale teta povedala, že je to z Indie. Teta, no. že máme orechy, dubaky, no, no, kapusto, no. z Indie. A Mám prsten jeden z Indie. Až, oh, no. India, India, A to nemáš ani manželsko prsten, to máš len tak? Uh, manželsko prsten je ten druhý. Tento zase je originál, to vyrábala Hany Kašičková. Oh. Uh, bratislavská alebo slovenská šperkárka. Ano. A manželka má presne taký istý len akože menší samozrejme, a tu máme vlastne naše mená. Sú tam vy, gravi, toto, no. Ja mám taký obyčajný manželský. No, to je tiež pekný. Sú tam nejaké... Ja nemám, lebo svadbu platí Adela, takže ešte si počkám. <laughs> just more like this? Čo však je to jednoduché, veci, čo chce ona platí, ona veci, čo chce mňa, ja, platí mňa, ja. No. Odkedy si platíš za sex? Len sa pýtam. Len sa pýtam otázky, ktoré zazneli možno aj v komentároch. Bože, chalani, prepačte, ja ešte vidím, že mám piesok na sebe. A nie veľa, nie veľa. Ale... Bolo na detskom mal som dneska šichtu ráno, lebo mala Iuka telefonát pracovný a malý bol, že úplne... A na ktorej chodíš, ihrisko? O... A ja Teraz by poznám. som to nemal hovoriť, chalani mi dávali bezpečnostné školenie, nemal by som nič prezradzovať z tohto vôbec, lebo mm. by ma mohol vyčíhať náhodný vrah, ktorý nesúhlasí s mojimi názormi. Tam by stal rád, Je, že jeden náhodný vrah, tam by normálne by bola poradovník, číselníky pred detskými ihriskami, to bráničkou, <laughs> keď <až> sa otvorí. <laughs> Je to halus, akože. stalo sa veľmi veľa zla na Slovensku, ja mám z toho taký, že neviem ešte sa s tým veľmi vyrovnať, akože môj malý slepačím mozoček ešte zatiaľ to tak málo príjme. Mm a všetky tieto veci, a to, že vlastne sme sa posunuli a, a, a prekročili tú zvláštnu hranicu toho, že vlastne veš, všetci sme boli otvorení a, a bezpeční v tomto. Tormová má že kde býva. Všetci, vieš, čo myslím. Reálne proste ľudia, ktorí vyjadrovali verejný názor, ho vyjadrovali s tým, že si, ani, že si za ním aj stoja. Tým, že sa nebudú ako keby chrániť a hambiť. Mm. Veže, jak, jak sú tí hrdinovia spo, spo, spoza počítača, že jo, ja by som im dal, ale nevieš, kto je to, čo je to. A ty keď napíšeš, že ja nemám rad fašistov, a som to ten a ten, a tu a tu v podstate si môžete zistiť, že bývam, tak reálne teraz chalením mi dali chrobáka do hlavy, že mm. bezpečnostné záležitosti. A tak... Jak to ty cítiš? Netreba to podľa mňa až tak prežívať, že je to... <laughs> <laughs> neviem, neviem, nakoľko ako, asi sa neviem žiť do tvojej kože a do tvojej akože tej slávy, alebo neviem, ako by som to nazval, že nakoľko treba byť opatrný, ale ako ne, ja by som sa nenechal nejak vystrašiť. To... Ja som to vždy bral ako znak toho, že sa človek bere príliš vážne. Zuzka Hanzelová, Zuzka Hanzelová, Zuzana Hanzelová, Hanzelová, to je, ako to má rada. Máme veľmi rád, ne, nemám, nemám, proti neži, nič, ale ke, mal, som, mal, mal som mal som problém s tým, že ona mi nedávala strašnú prednášku o tom, ako som úplne postihnutý a že či si neviem uvedomiť, že vlastne sú šialení ľudia a že prečo ja na Instagram dávam storky tak ako som. Vieš, že dojdeš na detské ihrisko a pješ som na detskom ihrisku, aha, a dáš to tam tak. A ona mi naložila, že dávaj minimálne že deň alebo dva opozdenie natáčaj si to mm -hmm. na video, ale ži svoj život v budúcnosti a ľuďom na Instagrame dávaj... Minulosť. Tu som bola, tu sme včera mm -hmm. boli, všetko v minulom čase. A ja vtedy iba, že ako kurva veľmi si myslíš ty, že si dôležitý v živote. No nemusíš byť dôležitý. Ja Môžeš viem. Môžeš si a limonádu ja pre teplárne a príde týpek človek. a spáli ja ti vieš, že sa Zmenilo sa to. to, ale ešte donedávna som bol, že myslíš si príliš veľa o... o, o in the grand scheme of things si myslíš príliš veľa o sebe. Máš šialené, si myslíš, že si proste... Mm. Ten egocentrizmus je šialený. Šet, no hej, ale teraz ako, mm, už som, som 20% na ich strane. Ešte 80% som, že proste fuck it, stále. Ale je to halus. Je to veľká hala. Ja, ja si stále predstavujem, keď sa takéto tragédie nejaké udejú, že asi to vám z tých akčných filmov, že čo by sa stalo, keby tam v tom podniku sedel nejaký John Wigg alebo nejaký to, <laughs> no, Steven že príde, hej, že príde niekto, že akože ten, ten zlý človek, ten vrah, urobiť niečo zlé a vôbec nečaká a niekto by ho tam tak super krásne odzbrojil a ešte by ho akože, spacifikoval a ešte by... Ako, vieš, vieš čo mám na mysli? Áno, áno, odozdal by ho polícii. Takže od... no, od... <laughs> ja som urobil vašu robotu. <laughs> hej, hej. <laughs> Dobre, Pino, vítaj, prejdime na nejaké veselšie témy. Hej, jasné. Ja neviem, ako uh, ťa vlastne p spropagovať, lebo ty nie si spevák podingu pani uh, Elvisovej Líder, so. frontman, alebo čo? Ale my sa kapela taká demokratická rovnocená, takže nemáme rozdelené tieto úlohy tie tak nejak striktne. Ale máme spevačku vlastne, ona je, ano, ona, je, no, ona, hlavná, ona je hlavná spevačka, takže ja tiež sem tam spievam, ale to sú len také akože také doplnkové nejaké spevíky a nepovažujem sa ani sám za speváka. Aj som chodil na nejaké hodiny spevu, aby som sa zlepšil, ale nevyšlo to. Ku no? komu? Uh, ku Darinke. Darinke Rolincov. E, nie, Rolín, je, ne. Ona, má. ona má dve priezviska. Darinka Andučič Totova, to uh -huh. sa volá. Takže bolo to super, ako veľa ma to dalo, naučil som sa nejaké techniky dýchania a takéto veci, čo som vôbec netušil, že existuje, ale keď sa porovnám so, so slivkou, ktorá je naša spiačka, tak akože si vravím, že dobre, no, niektorí ľudia sa narodia, že majú to robiť a niektorí ľudia to uh -huh. môžu. Ale tak vieme ťa označiť za frontmena, či máte úplne takú demokraciu. Že... To, ako nie... Niekto by zase mal byť v tej kapele, že uh -huh. taký, čo to trošku aspoň, ťaha nejakým smerom. Takže u nás je to tak, že nikto sa k tomu nehlásil, ja to trošku robím, ale aj tak mám najradšej, lebo my, keď sme zakladali kapelu, stále to bolo také, že všetci sme boli rovnako nadšení a ten, ten setting mi najviac vyhovoval, keď to bolo také, také nejednoznačné, že kto je líder, kto není. Keď sme si striedali nástroje. Keď sme si striedali nástroje, <laughs> presne tak. A tak ale aj, aj teraz to tak máme, že aj na sozu si nahlasujeme skladby väčšinou všetci naraz teda. Ako to, čo, na tým autorstvo. Podielom. Hej, hej to autorstvo, áno. Mne sa to páči. Ja mám veľmi rád demokratické skupiny, ktoré mm. majú v podstate veľmi, ne, veľmi, si label? veľmi neisté pravidla. Ah. Ja to, a my sme takto istí. No, češ, no. Doslova, my nevieme vôbec. ne- riešime problém, až keď nastane. No. Riešiš hey. problém, keď nastane a riešiš ho no hlavne, no ono je to aj o tom, že musíš ako keby, neviem ako je to u vás, nechcem to projektovať, ale musíš tých ľudí Proste ľúbiť. Ja mám strašne rád Gabka, mám strašne rád Franka. U nás je to v prvom rade, že sme kamoši, aj sa mm. poznáme už od detstva, vlastne od, od základnej školy pomaly. Takže v prvom rade sme kamoši, ľúbime sa a tak ďalej a to, že by akože sme tam mali takéto veci, to neviem. Akože naša kapela je založená na týchto princípoch a preto sme aj tam, kde sme, že že moc to akože až tak nepušujeme, že keď sa nám chce, tak robíme hudbu a keď nie, keď máme deti, tak musíme sa venovať týmto veciam. Takže preto sme boli aj posledné roky trošku taký akože odmlčanejší by som povedal. Mm -hmm. Máte aj covidové deti? Covidové deti nemáme. Akože začal covid a zrazu každý? každý, že kámo, e, ja mám, ja mám dieťa, deta. <laughs> <dviem. laughs> To, to sme, ako povieš, covidové deti a ja hneď niečo iné mi napadlo, ale nie, nie, to sme stihli ešte predtým. Ešte predtým, hej? Eh? Jo, jo, jo. A vy ste už stará kapela. No, no Toto, ja, ja si pamätám, to som bol ja ešte malý chalan, Milošove meniny asi prvú pesničku od vás. No, to je... Až? No a no. to je až. Presne, dobre hovorí. A to je až. To už boli Firemkové kabele. No. <laughs> Iš. <laughs> <laughs> Nie, to bolo tak, tuším, že 2003 rok boli Milošové meniny mm -hmm. a to sme fungovali už nejakých 5-6 rokov. Fakt? Hej, hej, hej. No my sme vznikli nejak v 95. decembri v Košiciach na takom festivale, ale akože samozrejme, že vzniknúť a naozaj fungovať, to je trošku... Povedz viac, ako, to, ako, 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 ako bolo vzniknúť. Ako vznikne kapela v Košiciach na, na festivale. Festival. Nie, nie, nie tá nám, je Neprišla doslova... kapela tá, do tú No lebo vtedy, vtedy v Košiciach, to ani nebol v košici, ale vedľa to na takom, že Myslava, to je blízko, bol taký, že súťažný rokový festival mladých začínajúcich skupín. A my sme tam rok predtým učinkovali s našou vtedajšou skupinou Debt. Uh, akože niečo sme tam zahrali. A ale... Ako? Ako, ako, dlh? Dept? E, nie, to bolo... Ako To bolo nejako, že deptanie, deptanie jeden, dept. a že jednotka deptania ako jeden. A, okay. e, Hej, tak to bolo a potom, potom až mi došlo, že to má iné význam ako department. Ale to, to musíte ako... vysvetľovať, hej, to je... <laughs> Čaute, my sme dept. Lebo pani úplne A ako dlh? Že ne, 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 ne. A ako hĺbka? Ne, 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 my, my, vám to povieme. Úplne iné. to, vtedy ešte ani je také, že angličina vôbec nebola tak súčasť jazyka ako teraz. Že Čo to, to bol za rok? – 97? – 94. – no. okay. A potom, akože bol ďalší ročník toho festivalu a tam sme akože už nacvičili večer predtým ešte s, <laughs> s iným týpkom, s vilom Laukom, že on, že máme jednu, jednu takú pesničku a chcel by som ísť na ten festival, ale že nemám s kým hrať. Ja som tam hral vtedy na base, Miloš na bici, akože úplne sa mali pomenenú tú zostavu a nacvičili sme jednu pesničku, ktorá sa volá La, že hviezdu má a s tým sa tam vystúpili a bolo to taký, no vtedy začal byť Britpop taký populárny a tak, že mali sme na sebe teplakové bundy a tede. a bolo to tak recesistické a tak úplne uletené, že to zaujalo istým spôsobom tú porotu a dokonca vyšiel aj v Košickom večerníku taký článok, že táto skupina ešte, že neviem čo, ešte budeme o nej počuť. A nám to tak ako... Ako tak to posledný článok. Akože ak, to boli na tú dobu veľké veci, ešte internet neexistoval a tak ďalej. To som tak, sa čo... chcel spýtať, no. že to je ešte doba v podstate predtým, ako, ako existoval internet. No. Ako ste vedeli, že Britpop je populárny? Prvá otázka. A druhá, ako ste vedeli, že... Lebo satirická parodická záležitosť Nechcem teraz to nejako privlastňovať nejakej ére, ale je dosť výsadou uh, globalizácie, čiže internetu. Na to, aby si mm. si mohol z niečoho robiť srandu, že je to mega známe a poznáš tie tropy tak to musí byť mega známe a každý musí poznať tie tropy. Nemôže si robiť srandu z hororového žánru, pokiaľ ľudia pokiaľ, horor. pokiaľ, pokiaľ nečítajú horory. Ale... No hej, ale tak akože 90. roky, Slovensko, Košice, tam bolo dosť veľa námetov aj bez toho, aby si to musel čerpať <laughs> je, že, na internete, že ja neviem, my sme stále mali pocit, že ako keby nepatríme úplne tak veľmi do tej scény a tak, lebo všetko, všetci sa tvárili tak strašne vážne a všetko tak moc vážne brali a, a my nás práve že bavilo to sa na to pozerať z toho opačného uhla pohľadu. Takže nám to bolo prirodzené od začiatku. ak sa tak vymedziť trošku tým, stačilo, že si, si, proste, že si ne, nemal v každom texte tie klasické klišé slova a teda, ale že to bolo trošku iné a už to bolo zrazu satirické, parodické. Ako neboli sme takí, že vyslovene, že fany kapela, ale robili sme si veci po svojom a tak nás to nejak zaškatulkovalo. No a ten koncert nás tak vyšvihol a tak nakopol, že potom sme ten dep tak nechali rozdeptať, už, už nefungoval a, a fungovali sme ako Puding Pani Elvisovej. Ďalej. A to vám vydržalo tento názov? No, zdá sa, že hej. <laughs> akože... A to bol, normálne ste išli s tým, že Pudding pani, jak to vzniklo toto, že toto bude dobrý názov? No to <laughs> vymyslel vlastne Vilo Lauko, náš bas on dokonca s týmto názvom vystúpil ešte pred týmto festivalom v Myslave na ich školskom nejakom plese, kde mali si pripraviť nejaký program a on tam mal nejakú vlastnú pesničku, hral na Španielke ja sa pamätám, ja som tam síce učinkoval, ale iba ako stojan na, na mikrofón. Ja som držal mikrofón vlastne pri gitare, aby to bolo počuť a stojan na mikrofón tam už bol a on vtedy si vymyslel tento akože názov a nejak potom sme si museli v každom rozhovore vymýšľať, že čo to znamená, že mm -hmm. pani Aliso, lebo to je taká klasická otázka. Áno, áno, samozrejme, to sa musia opýtať v každom rozhovore. Rozhovor. Eee... Prečo puding, ako to vzniklo a čo to vlastne znamená. No, si to tak, teda Marcin, keby si sedíš o Marcina, tak reálne takto sme teraz. No, pino. E. Ty <laughs> a hudba. A to je otázka, to Ty a hudba. Uh -huh. A to stane. A a ty, že... ideš. Máš celý tým ľudí na prípravu, ty mizerná lenivá potvora. <laughs> Ale potom sa ujala aj zkrátka, že PPL. A no, a to bolo no, no. jednoduchšie vlastne a na chvíľku sme to tak dokonca aj uvádzali, ale potom, že nie, vlastne však puding pani Elvisovej je dosť, dosť dobrý názov na to, nebudeme to skracovať. Áno, však veľa s ním pracujete vlastne aj na názvoch albumov, aj jo, jo, jo. Play Pause, Eject, B a všetky tieto veci. Áno, že, áno, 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 Že nakoniec z takej píčoviny vznikol. Ďakujeme. Výborný názov, brand aj, aj hey, a to aj bola taká, taká, doba, vtedy existovali ešte dokonca aj také, že pančuchy Eleny Hríbovej, to bola taká kapela, ktorá, ktorá, bola, a ešte bola jedna, taká tiež trojslovná, úplne drnutý názov, to si možno spomeniem neskôr čo ke len Musím vygoogliť, či sa dá ešte od nich niečo vypočuť. Uh, videl som nedávno nejaký koncert a mali kopák a mali požičaný od nich kopák a bol tam ten názov, takže ešte existujú minimálne. Možno existuje už iba kopa. Možno, hej, možno existujú nejaké požičovné nástroje. Máme více, máme. Mm. No a vy ste zakladali kapelu vlastne... Z... Kto všetko? Či všetci takto spolu pôvodní členovia? Aj sa všetci poznáte z tej základnej a, No, Áno, s milošom som chodil od druhej triedy na základke. E, teda od prvej, ale od druhej sa kamošíme, lebo v prvej sme sa nejak až tak nekamošili. A, a potom s tým výlom sme sa spoznali vlastne v Košici klasicky na... V tam na nejakom námestí, kde chodievali stredoškoláci tráviť svoje voľné chvíle. A potom to sa boli traja dlho-dlho a potom sme zobrali vlastne slivku, našu speváčku, sme ju oslovili, lebo um, u nás není problém akože robiť hudbu, ale tie spevy a, te, a, a tie melódie spevové, akože na to sa potrebovali pomôcť, tak sme jej dali priestor v jednej skladbe a bolo to tak dobré, že potom už ostala s nami. A vlastne. ktorá teda bola prvá? Prvá bola, že rytmus v pohode. Mm -hmm. Taká uletená pesnička. A ešte vám potom vlastne pribudol struna. Hej, a teraz po... už asi aj odbudol, a lebo už odbudol. som ho dlho nevidel. To aj. je pravda. No akože, hej, to na minulý album, ktorý sa hlavne tektonická platňa, tam sme vlastne, že tiež sme nejak s ním robili nejaký koncert, taký akustický, ale on má ten krásny nástroj vybrafol. Áno, áno a, a to sa strašne sa to hodilo vlastne presiať do tých frekvencií slivkyných spevov, takže nejak nám to tak spolu sadlo a on je tiež Košičan a hneď sme si sadli a tak sme si povedali, že urobíme spolu jeden album, teda nepovedali sme si, že urobíme spolu jeden album, ale povedali sme si, že poči, ku nám do kapely a urobili sme spolu album a s ním sa aj odohrali akože koncerty a teda, ale potom prišiel aj ten covid a tak, že sa trošku odmlčala tá koncertná časť a on tak prirodzene už aj teraz robí úplne iné veci a, a teraz mm -hmm. už pokračujeme ďalej bez neho. Takže odbudol. Odbudol. Pribudol a odbudol. A čo vy vlastne robíte za hudbu. Dá sa to nejak pomenovať? lebo. Je však... to vôbec hudba? Je to vôbec hudba. Vy máte elektroniky, <laughs> malých klávesov a midi no. soundov, či nejak to ešte nechá. Áno, akože základ je vždy pesnička, že to, to sa nezmenilo, lebo však všetci sme vyrastali na Beatles a na tých brit a na týchto veciach, ale zároveň nás strašne baví to nenechať iba ako pesničku obyčajnú, ale dodať tam trošku aj niečo zaujímavé a dodať tam práve tú elektroniku, takže že my nahráme pieseň do počítača a potom akože ju dosť často ešte úplne prerobíme tým, že tam dáme elektronické bicie, nejaké zvuky, že ten, že ten, pôvodný nápad sa vlastne normálne ešte asi trikrát, čtyrikrát tak zmoduluje, až kým je to tá finálna skladba. Ja mám rád, keď je to také živé, že že každý, každý krát, keď to počúvaš, tam objavíš nejaké nové zvuky, že sa tam furt niečo deje a tak, takže snažíme sa to robiť takéto, také svieže. Mm -hmm. Ono zaškatulkotovať to asi bude problém, lebo napríklad len k tej pančuchy Eleny Hribovej Ja som si vygooglil a ona tam je, že oni hrajú postpubertal, post pseudo pseudopunk rock. OK. Takže. To... <coughs> keď si musíš vymyslieť, aby to nezaškatulkotovať. musíš si vymyslieť, ale keď to povieš, tak presne viem mm -hmm. si predstaviť. Mm -hmm. Pre presne si viem predstaviť. No inak my sme si tiež vymysleli vlastný hudobný žáner. žáner. áno, vtedy ešte, keď sme chodili po tých rozhovoroch a volala, volá sa, že Moher Pop ten žáner. E, tiež to akože nič neznamená, ale keď, keď si to predstavíš, to slovo, tú zvukomalebnosť, tak sa so to akože odráža tú, tú hudbu našu. Ale potom vlastne, keď vy takto upravíte pesničku, tak nakoľko je to prenesiteľné na ten živý koncert. No, to si to si asi bol na živom koncerte, že preto sa dobre pýtaš. Áno, <laughs> že... áno. Lebo, hej, potrebujeme na to vlastne pomôcť. My to voláme, že minidisk, lebo keď sme začínali, tak, sme, tak vtedy ešte sme fungovali mm. s minidiskom a doteraz ten laptop, čo máme... Teraz tak... je to Apple Mac. <laughs> hej, a hej, ale doteraz ho vždy voláme minidisk, lebo tak sa nám to nejak zaužívalo. A vlastne, hej, že potrebujeme tie všetky zvuky, aby ten zážitok z tej hudby bol kompletný tak potrebujeme, aby to tam akože hralo ešte v podmaze, takže hráme na klik, že bubeník má normálne metronom, každá skladba, musí to ísť presne, čo niekedy mi by sa páčilo, aj keby sa mohli vieš, na koncertoch hrať hociak, ale zároveň je dobré, že to tempo je dané a nemôžeme si nejak tak úplne ulietávať. Tak my sme sa videli, kedy na fraji sme sa videli áno, posledy. Áno, áno, áno. Ja som si vlastne otancoval v prvom rade po dlhom čase koncert pudingu pani Elvisa. Ja boli tanečník. je tanečník, to je prekvapivá vec. No, na U mňa čo? na svadbe pretancoval že, 6 hodín. Fakt, ty žiš A teraz som mal vlastne byť cez víkend bratrancovi na svadbe a ležal som doma. Ty si tanečník, keď si niekto na, na koncerte niekoho iného? Bo, ale hej, ja veľmi rád chodím aj na koncerty iných, akože tanečník, ja neviem. No, ja som postavač. Ja som postavil Kývač ja, hlavou? Ja postávam vzadu a užívam Siete, si... Taký, uh, jak sa volajú chalani, Berlin Manson, oni teraz majú takú, že... Kývať Prestaň hlavou. ma volať do tanca, ja netancujem, <súdanie> len kývem hlavou no. a predstíram, nezaujem. <súdanie> Akože taký tanečik nie som, potom som aj ja skôr kývač hlavou. No, ale... Vždy máš plné ruky, vždy máš drink, špeňka rozbalené veci, nemôžeš. Kopec kopec roboty okolo. Toho. Hey, hey hej, nemôžem hej. robotu, mám nevidíš. Hey, ja som vždy taký, potancovať aj brzdy ukážem, že... ale moja žena ma v poslednej dobe začala ťahať, že na koncertoch, že poď dopredu, poď stále viac dopredu, stále viac dopredu. A je, že prečo, prečo? Ale potom to ocením, že už keď sme vpredu a dívaš sa, ten kontakt je bližší. Hej, ja teraz ano, som ano, mal nejakú pozitívnu skúsenosť pr po dlhej dobe z stancovania s mojou pani. Keď sme boli na svadbe niekde, tak reálne. Uh, Lásky hral para, uh, tá Lásky iba a, a, a ma vyťahla dopredu až dobre, keďže okay, to je naša svadobná pesnička, tak idem. A ktorá ale, to, ale, bolo. to bola? No, tá je svadobná. To je naša svadobná pesnička. <laughs> tá svadobná. A to je naša svadobná inak. Fajn, no? no. Ale vlastne Púdnyk pani, Elvisov bol, bol aj prvý koncert, na ktorom ja som bol v Bratislave, keď som prišiel študovať vysokú školu. Wow, to bolo kedy asi tak? To bolo 2007. Mm -hmm. 7 až 2012 som študoval vysokú školu, ak si dobre pamätám. Mm. A to bolo v divadle v Podpaluby. Yes, to si pamätám, bolo... tam boli dobré párty, lebo tam bol nízky strop. Áno, áno, tam... <laughs> tam myslím, že dokonca neviem, či nie. Potom to pred vami hrali típti, ktorí si, volal, si hovorili, že myslíš že karpatské chrbáty? No? Braňo Jobu? To je také, znamená... Nie, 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 nie to je to je sa obu. inak volajú. Toto bolo taký nejaký typ, čo tam jeden hral na husliach, Jobus tam nebol, také nejaké iné to bolo. Uh -huh. A potom ste hrali vy, ale to bola taká žurka, že no, pamätám si, že normálne na tom strope boli stopy. Tak to <laughs> bol fakt taký nízky strop, že tak to zabrali babu a boli stopy. <laughs> <laughs> hey, ja som nedávno z toho videl fotky nejak na počítači, jak som si upratoval veci. A som si no aj, spomenul na to, že aké to bolo dosť, dosť husté, že, že tam sa od toho stropu dokonca aj, no aj sa odrážala tá voda, takže tam mm -hmm. a že, že to, to bol to bolo dosť dobrý koncert. To bol veľmi dobrý koncert, to si pamätám aj dneska. Joj. No teraz som vás vlastne fakt, že po dlho, dlhom čase videl na tom fraji zase opäť, som sa potešil. No inak to som rád, že sa robia takéto festivaly. My sme hrali prvýkrát v Rímavskej sobote toto leto a takisto sme hrali aj prvýkrát v Rožňave čo niektorí možno fanúšikovia. Ale však v Rožňave bananík, ne? Prese, poznajú to video PP Fiction, <rHz> ktoré bolo založené na tom fóre, že v Rožňave nehráme. Aj dlho sme sa toho držali, ale potom sme dostali pozvanie a jednoducho sme sa prišli. Povedz jej, že v Rožňave nehráme. V Rožňave nehráme bananík. My vlastne tiež čakáme na pozvanie z Kešmarku. <rHz> <rHz> ne, už máme dávno. Či? Tak ale tam musíme zorganizovať, že sa tam sami nepotrepeme, vieš. A čo máte s Kešmarkom? Kešmarok neexistuje. <rHz> Ja? Ja na to neverím. Kuba neverí na kežmarok. Ne verím na, ne na kežmarok. Neveríš na kažmarok. Som ochotný veriť na väčšinu miest na Slovensku, ale kežmarok není medzi nimi. Tak ja pozdravím Vikinku, ktorá je z kežmarku, ale tiež akože Home iba sartka. to tvrdí. Sartce, to, je, to, je tak. Vždy, keď máš temnú minulosť, tak povieš, že skadil si, ja som z kežmarku. Som. Hmm. A. A jak dopadol teda koncert v Rožňave? Vieš čo, veľmi dobre. Bola tam? Bola tam a hrali sme v takom krásnom priestore, sa volá, že KHC Kláštor, Kultúrne centrum Kláštor. Je vla, akože bývalý kláštor a tam v strede v tako, na takom námestičku, kde je studňa a teda proste urobili pódium, a bol to jeden z takých vrcholov leta, musím povedať, že pre nás, lebo bola tam taká, nekedy to proste nevieš odhadnúť, ako to bude, alebo tam super atmoška, všetko, všetko dobre dopadlo a, a dokonca sme sa tam aj zoznámili s nejakými e, ľuďmi, teraz som si spomenul, tam bol taký pivný festival a oni nám slúbili, že nám pošlu e, veľa piva zadarmo a doteraz to neprišlo, musím sa im pripomenúť. To, tak ide, to sú presne také, to, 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 to sa stáva. Vnojste <laughs> nám veľa piva. Ale nám víno zase chodí pravidelne, to musíme pochváliť našho vinára. Áno. na to, to no Uhnak, uh, ďakujeme ti. <laughs> ne, neviem, ako to on vie, ale vždy, keď dopijeme vlastne to víno, čo pošle, tak mi pristane na zahrade nová šestka vína, krabica, takže super. On tak typuje, že nakoľko podľa mňa máme výdrž. Mm -hmm. Takže raz za dva mesiace, či koľko? Tri? Tak, no neviem, napríklad teraz tá krabica je už mesiac u mňa na stole, lebo vždycky sa budeme doniesť. Tak... Krabicové víno vám posiela? Áno. 6 litrovú jedno. taký veľký džusik. Také, keď si kúpiš presne ten muž, ty vieš, takým tým dolu. Potom ešte otvoríš tú krabicu a vyždíme ten sačok. Lakocinky. A jaké ste mi mali leto? Bolo silné? No práve, že také, povedal by som, dietnejšie, ale o to príjemnejšie, lebo teraz robíme nové veci, nový album mm. a nechcelo sa nám až úplne akože z toho kreatívneho procesu až tak často vychádzať von. A zároveň ten náš koncertný program už je taký, že ten posledný album sa vydali 2015, treba ho osviežiť nejakými novými skladbami, takže sme sa viac menej venovali skôr tomu, že že sme písali nové veci, ale hrali sme na takých miestach, kde sme ešte nehrali doteraz. Takže sme si Rožňava. Rožňava, Rímavská sobota, bolo to super. A ako mi píše lebo uh, u vás, že písať texty, takže ja vám buď, že vy píšete také tie dlhé repy, ako sú Beastie Boys mm. alebo tieto veci. Alebo potom, zase viem, že mne páči sa mi od vás tie veci, kedy zoberiete nejakú totálnu sprostosť a opakuje a... sa to dookola. Hey. Áno, alebo, alebo zoberiete debatu o teórii relativity a nastriháte z toho pesničku úplne <laughs> šialenú. Hej, no, ako texty sú výzva vždy, lebo nechceme, aby to boli proste somariny, hej, a... Ale to je taký my tomu, my tomu hovoríme, že klub krížovkárov, že normálne to funguje tak, že prídeme do skúšobne a sadneme si a každý má v ruke péro papier a púšťame si tú skladbu, na ktorej práve robíme dokola a každý nahadzuje nejaké svoje nápady a potom to, to spojíme a, a nejak z toho, akože, že vyskladajú sa tie, tie veci. No. Čiže aj tie repy také, tie dlhé to robíte takto, že to no, není, to... akože jeden autor? No to každý si napíše svoj rep, keď akože tam, mm -hmm. akože nejaký rep je, ale väčšinou akože aj tak sa, každý, tým, že ak som rával, že u nás sa demokracia, takže každý má právo zasahovať aj inému do, do toho textu mm -hmm. a aj, aj škrtať tam slovíčka a tak ďalej, že snažíme sa to robiť tak, aby sme boli všetci spokojní, aby nikomu tam nič nejak nevadilo veľmi. A ešte pre mňa taká najlegendárnejšia skladba je jak ten papagáj volá tomu chlapi. Jaj, No jasné. A hej, hej. nakoľko je to pravda, že to je vrátnik v STVčke? Či viete vy aj trošku? No, to... že čo, to... Odkiaľ ten... On, on nevolal z STVčky, lebo on vravil, on že, že už viem, odkiaľ volá tu na februárka. A februárka bola kedysi, že Račianská, tuším. Mm -hmm. že, takže a, a STVčka je v Mlinskej doline, takže to bolo skôr niekde tu. Ale to bola sranda, lebo nám to niekto poslal ako sampel, ako celé toho vrátnika, že toto by... <laughs> chal... <laughs> Fine, no. no, traduje sa okay. legenda, že to si tí chalani z Tlísu robili prdel a volali ah, nejakému vrátnikovi ja. a nahrávali si ho. Ah, no, okay. Takže nie je to naozaj originál nahrávka, že z rádia Tlís, lebo ja, nikomu sa to už tiež dostalo iba ako vlastne nejaká MP3. Alebo... No, no, no. Ako, ja som to nepoznal, ten sampel, ale potom, keď sme to my zaradili do, do našej pesničky, tak sa veľa ľudí ozývalo, že jasné, že to poznáme, že to je to je ten známy, akože nám sa to hodilo do, do tej pesničky lebo to malo no, lebo je to smiešné no. No, no, hej. Ariely, cera. no hej a potom je zase ten uh, naraz teraz, čo je vlastne no, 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 no. ak si dobre pamätám to bolo pod lampou s hríbom pod lampou s hríbom a s Mojžišom, mm -hmm. s tým fyzikom a oni sa bavili presne o teórii relativity a on tam vlastne vysvetľoval, že že niektoré veci sa udejú naraz, ale, ale keby si to akože sa na to pozrel veľmi z vedeckého mm -hmm. pohľadu, tak akože je tam istý časový posun a snažil sa to vysvetliť laicky, mm -hmm. len že ono to vyznelo trošku komicky proste, tak my, my sme to vysamplovali a to je super, že môžeš vlastne, aj sme samplovali kadečo, že Marečku podejte mi pero alebo takéto veci a až dúfam, že teraz na základe toho, že to teraz poviem, sa nestane nič, ale že nikdy sa nikto neozval, že by, neviem, nejaké licencie a takéto veci. Aha, je normálne. A tam sú nejaké pravidlá ináč, nie? Už teraz podľa mňa hej. Tam lebo. sú jasne dané pravidlá, akože konkrétne v hip-hope alebo v, v, no. v dramačoch, v EDMku, tak reálne to bola, že veľ, ako keby veľká vec, A koľko je to 8 taktov, či koľko môžeš? Alebo 2 sekundy. Nejak. Tak nejak je to, hej. Alebo hej, štyri takty možno iba dokuca. Tak možno štyri takty v tom prípade, mm. to, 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 nedáš osa. No. Že môžeš vysemplovať. A konkrétne, akože v hibope to bola veľká vec. Mm. Vlastne, že bi, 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 tak bi. Je, lebo tam sa krádli celé pesničky, do ktorých chlapci repovali, vieš, akože full hudba. No aj, lenže akože to máš potom, vieš, taký základ, že vieš, keď vysempluješ 8 sekúnd z bytu a potom vysempluješ znova tých, tak máš byt. Máš celý byt. Mm. Nemusíš mm. to veľmi riešiť. Pozrite si, Andrej Šulc má už na YouTube zadarmo svoj nový špeciál, stand-up komik taký. Uh -huh. Má tam prekrásnu vec o Jacksonovi. videli ste ten dokument? A šel, že, videli. A že videli ste, že ak tam zistili vlastne, že on že sa dotýkal deťom tých penisov a analných otvorov. A že, že hej, hej. A Šulc, že... Pre mňa to není dosť. Nej, že... Pre mňa to není dosť, ja ho budem <laughs> počúvať, aj bože, ty bože, čo? <laughs> a ide tam takú analogiu, že lebo bol ich hrdina. Akože bol to hrdina proste tých detí. Decko prišlo a povedalo proste, môj hrdina sa mi dotkol penisu a zrujnovalo ma to. Môj hrdina bol Michael Jordan kebyže mne sa dotkne Michael Jordan. Ja by som chodil po celej škole, že mňa sa dotkol Jordan. Mal by, by tričko. Okay. čo, mal by si najviac, najlepšie fresh pair of Jordan s na nohách, iba detský sa čo vyrábajú špeciálne pre neho. O, nieč, akože len tak, chodte si pozrieť nový špeciál a uh, Andrew Schultz je veľmi dobrý. Hlavne, čo sa týka teraz týchto moderných social commentary, politically think uh, mm. a korektne za tohto. Inak my máme tiež skladbu Michael Jackson. Áno, kde, kde spievame Mišo Jasaň. <laughs> <laughs> na miesto Michael Jackson. Kto to spieva? Uh, ka máme kamuša Miša Jasaň, s story. chodíme na koncerty vaše, lebo tiež je veľký fanušik. My keď sa ožereme, tak vždycky spievame vaše pesničky. Mm. Len po, zist, hej, len zistím, že nedávam vaš, vaše BPM rýchlosťou textovou občas, lebo... No to ani náš bubenik nedáva, keďže to tam sa ožere <laughs> ale to sa našťastie už nestáva. A tam jak vlastne ubal Áno, áno, Michael Jackson. No, a rozbal to. A rozbal to. A to sme tiež akože chvíľku riešili, že na chvíľku sme ju vyradili z sedlistu, keď vyšiel ten dokument, lebo to bolo také, čo ja viem, divné to spievať. Ale teraz je náspäť, lebo, lebo, pesnička je dobrá a jeho hudba je stále dobrá. Takže... To je to halus. Podľa mňa môže byť niekoho odkaz alebo legacy alebo v podstate akože to čo po ňom ostane môže byť to že dobrý hudobník, ale pedofil. Uh -huh. A môže, sú akože, neviem, môže to koexistovať a je, nie, je to je, sú to dve pravdy. No. Sú to dve pravdy. Vieš, ty môžeš uh -huh. byť proste. ty môžeš byť úžasný otec, ale absolútny chuj Na čo ja viem, neviem, na predávať v Tesku. Ha, to, to, hoci... vyšlal koho úrazí. Ho, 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 hoci toho. černých ľudí, nie to ešte teraz bol na no ešte jo. Nie, to už vôbec je teraz na Slovensku. No a si, že chystáte nový album? Áno, my ho v podstate máme už aj napísaný. Máme mm -hmm. nových 11 sklade, texty, všetko. Len ako som vravel, že teraz to robíme to, že tie skladby tak šperkujeme. Že ja, teda, aby... Teraz je ten mastering počítačový. Teraz je ten, hej, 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 ten počítačový mastering. Ale akože super, teším sa z toho a už, už chcem veľmi, aby to aj ostatní ľudia počuli tak v celku, ale budeme to asi po singloch vydávať. Neviem, uvidím ešte, ale veľmi sa teším z tých nových sklade. No a tu mi ale prezrať, že ako toto vlastne vyzerá, lebo ja som v tomto strašne nevzdelaný človek. Ako robíte tento elektromastering v počítači? Hej? Lebo ja si pamätám, že veľmi sa napríklad hejtovalo, keď prišli doby tej elektronickej hudby, mm -hmm. že aký je rozdiel medzi tou kapelou, ktorá sa hrá na tie všetky one, a toho týpka, čo si sadne za ten počítač a vyjde od dva dní vonku s CD-čkom, že aaa, techenko mám navárené. No, tak aj vy a ideme to. Akože je teraz, teraz, už sa dá oveľa jednoduchšie robiť hudba, to je pravda, že, že máš programy a môže hoci kto vlastne sa stať spevákom aj, aj neviem čo, kapelo, ale tak v našom prípade to není to až také komplikované, v podstate nahráme všetky tie veci, čo vymyslíme do kompu a potom potom ich upravuješ, budeš, tam zmeníš nejaký zvuk, tam pridáš niečo a snažíme sa s tým tak pohrávať, aby každá skladba trošku aj inak znela a tak ako... Ja to ani neviem veľmi opísať, lebo my sme to nejak že neštudovali, že robíme to tak intuitívne, všetky tieto veci a každá skladba má svoj vlastný nejaký príbeh, takže... Není na to nejaký jednoznačný recept, že čo ako vzniká, tak, tak sedíš za tým a, a hrajkaš sa s tým. Pre mňa to je niečo ako počítačová hra, že mm -hmm. viem, že veľa ľudí má rado to, že strieľačky alebo nahaňačky naháňačky, mňa to nikdy moc nebavilo, ale zase ma baví akože mať nejakú skladbu, ktorá na začiatku nejak znie a sedieť pri tom hodiny a hrať sa s tým a na konci akože, si povedať, že dobre, došiel som do konca misia e, vybavená. Hotová. To je sranda, že, že ako vieš, že je tá skladba to vlastne hotová? <laughs> <laughs> že, že to tam ešte nechce nejaké tut, sem, alebo... No, to je, to nie, niekedy sa to robí do nekonečna, samozrejme, že je to nekonečný proces, ale keďže my nemáme deadliny, ani vydavateľ, ani nič také, ale tak jednoducho, keď už je to, keď už je to proste hotové, tak to vieš. No, neviem, neviem. Vy nemáte vydavateľa? No, takého oficiálneho nie že by to niekto, vie, že Univerzál alebo tak. Že teraz už aj tak ľudia si väčšinou sami vydávajú, alebo máš digitálnu distribúciu, ktorú ti niekto rieši. Ale akože vydavateľ ako taký to, to ako už... To majú tie veľké hviezdy. Už sa to vlastne nenosí mať. Ako nosí, tá nezávislosť je. Lepšia. Nosí sa to, ale keď si trošku len šikovnejší a máš čas, tak vieš si to vydať sám. Ja to presne teraz riešim, lebo chcem vydať tú knihu a tiež som sa po niekoľkých debatách s ľuďmi, čo vydávajú knihy, utvrdil v tom, že vydaj si ju sám. Mm. Že vôbec to neriezi žiadny žiadnym mm. že... Ja sa so do okolnosti aj pracujem akože v takej firme, že sa volá Ruka hore a je to digitálna distribúcia hudby a my vlastne riešime to, že niekto nahrá pesničku, a nám pošle vlastne master, obal a nejaké infošky a my sa postaráme o to, aby to bolo všade online vlastne. A keď si chceš vydať cd tak ešte môžeš, ale vlastne aj tak je gro teraz mať tie skladby online. Uh -huh. a online a vinil. Vinil, hej. A vinil, vinil ale, ktorý že chceš predávať sú strašne predražené na koncertoch, aby si na to zarobil. Preset aj. Nie gramofón. No. Uh -huh. a, a tak to je. Šiltoviek. Mm -hmm. Toto je vec, do ktorej ja si investujem tieto, <laughs> <laughs> tieto Vianoce, že si urobím radosť a kúpim si poriadny grámec s poriadnymi reprakmi. Ale to už si hovoril minulé Vianoce, nie? Ne, nie, nie, minulé Vianoce som si kúpil... A nie, že som si kúpil minulé Vianoce, ale, tieto, ale som si kúpil teraz kostelkov, takže neviem, či si budem môcť kúpiť. To kúpuje hm. sám sebe darček na Vianoce? A kto iný ti ho kúpi dobre? Nezabalím si to pod stromček, hm. ale niečo si doplním. Ale vždy si kúpim niečo, kto iný ti kúpi? Hm. Vôbec sa neodmenujem na Vianoce sám, som si teraz uvedomil, vôbec. A kto iný ti kúpi dobrý darček? Ivan nepoviem, čo chcem. Hm. To máš výhodu to, že to je fraj, ale on ti to kúpi za tvoje peniaze. No ja za svoje ešte do tohto roku. <laughs> no, OK. <laughs> lebo a jedna, Ale nikto z mojej s... rodiny nemá dosť peniazy na to, aby mi kúpil to, čo chcem. A dva, no si predstav, že by som mojej mame alebo frajerke povedal, kúp mi nejaký dobrý gramec s reprákmi. No vieš, čo by som dostal? No, tak dobrý gramec s reprákmi. Hej, Z Prajky, <laughs> <laughs> hey, no, <čo> <laughs> uh -huh. hej, presne, <laughs> znaj Martin. <laughs> a ja väčšinou dostávam, že nič, lebo ja, <laughs> Júka ma vždy prekvapil, lebo ja, že nič nechcem ako keby každé Vianoce máme túto halú, že to čo chceš. to tak nenávidím. A ja, že nič neviem, že nič nechcem. Až ty mm. mi nejaké proste prekvapenia, lebo proste fakt nič veľmi nechcem. Ja to riešim takým spôsobom, že pošlem všetkým rodinným príslušníkom, ktorým chcem kúpiť darček, že tu máte link na Alzu a vyberte si, čo chcete. <laughs> Nehovorte mi, že nič. Cez Alzu tiež. Vždy len idem do Alzy s tou bombičkou a pen, pri tej pokladni dobrý deň. Дайте ми пълна бомбичка. Бомби. <laughs> а, окей. Okay. А по чест е ще с жа, А ти батерки батерики си потребивал до <laughs> мишки. А то е всичко. Живете с а? си за най купак. Ясно. Хей, хей. tak je to najjednoduchšie, najrychlejšie. Hej, všetci A reklamu Alze. Alza. Áno. Nič <rý> nám, nepo, nám, nám neposielajú. Nič nám neposielajú. Všetko máme. Nič nám netreba. Navia nič nám nič ne, nič nechcem. Nič nechcem. <rý> Prekvapná se. Hey. Mne fakt, keby napíše, že dobrý deň, Jakub, že čo chcete na Vianoce. Až čo ja viem. Prekvapná. Tri bombičky, ja neviem, štyri aby by som mal na mesiac stream. stream. A bombičky tam myslíš tie sodastrímovské? Stream. Áno, všetké no, iné. Ale toto je pekné, ak sa vrátila táto kultúra. Mm. Ja si to pamätám, keď som mal tak 5-6 rokov, jak sa menili tieto bombičky, to je ešte ten malé do tej sifonky. No, no teraz ju no, no, no. kúpiť. No a teraz je to full nazad celé. A del by si to vážať, deti, na, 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 na party. To sú ale tie druhé bomby. To je plné nejakého plynu. A ktoré, ale nie, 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 to sú iné? streamové, aj tie dosifónky sú CO2. Uhum. A to je iné? tie, čo s nimi robíš šlahačku. Tak a tie, tie, sú, tie sú tie dobré na party, no. To máme, deti si, tam je čo, to je... Neviem. rajský plyn? Aj aj rajský plyn, hej, hej. To je zubarský plyn. To som v Tajsku, vidíš? To sa už nepoužíva. V Thajsku som si kupoval na, na Žurkovej ulici, chodil typek s balónikmi rajského plynu a si to kúpil Dal si si a nebolo mi, že nič. Robí mi nič sa niečo, mi, to. nič. Nič mi nebolo skoro. Bol som taký, že OK, ale to si viem spraviť sám holotropným dýchaním. Daj, hmm. daj mi 10 minút a viem sa rozdýchať tak, že budem chodiť, že. úú uh, som mimo. Ale čo ja viem. Ja ale keď máš, keď sa dostaneš niekedy ku tým šľahačkovým tým bombičkám, tým bombičkám ale takým tým, čo si akože dáš, tak to keď ti dojde už na konci, že nejde šľahačka, tak na konci tam trošku toho plynu ešte je, že to sa oplatí. Aha, sa. Okay. ok. to je ako na záver. Ako čerešnička na, na záver. Bonusik. no, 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 no. no, no. <sík> Teraz sedem týždňov doma budeme žrať iba banana split. <laughs> aby som, <laughs> aby som mal potom. A nefunguje mi to zas. Ja, zase. Pino, Nemáš nejaké bombičky. Ale je to super, že sa to vrátilo. No, A napríklad, keby, že si kámo, vtedy necháš, čo mali starké babky, taká tá flaška, potiahnutá pletivom. Mm -hmm. Bolo. Áno, áno. Normálne fucking chicken wire. Normálne mm -hmm. pletivo na kurenci kurence to bolo obtiahnuté. Neviem asi, aby sa to nerozbilo. Aby neroztrhlo, to... no. Uh, to by si teraz došel do Urban House, že čaute. Mám tu niečo, koľko? 5 6, mi dať? Aha. ale by si to vytiahol. Oh, <hýzoril> začali by sa kláňať tomu proste. Ja by som to možno niekde ešte našiel. našiel. Šéf kuchár, že ja by som cez to vedel spraviť hraškovú penu. A ty si 7 tisíc. Práve som si uvedomil, že 7000. tisíc. <hýzoril> Môj brat to používal na veľkú noc. Ja. Normálne urobil sifón a to malo dobrý tlak, Víšte, keď si stlačil, to išlo. A. Ty, Más, ty, áno, polievať, to. S tým vieš presne aj dokázať. Áno, áno, tup, tup, to, to tup, je normálne, prudnica, to ako prudnica, že taký, takých 5 metrov to malo kvalitný dostrek. Slavik ja, by... Nervgan. Áno. <laughs> <laughs> ja si to chcem teraz zadovažiť domov, ale akože takú už lepšiu verziu novú, lebo s tým vieš robiť peny. Kámo, akože s tým viem urobiť parmezánovú penu, reálne... Ná. Fakt? A to pretlačíš mm -hmm. cestovne? No, nedáš tam celý parmezán. <laughs> ne, nezavreš sa. <laughs> Čo, robí... <laughs> musíš ho rošľahať v mlieku, rozvaríš do tepla, naozaj, že dáš proste maslo, mlieko, parmezán, vyšľahaš to, ako keby ideš robiť syrovú omačku na cestoviny, ducneš to tam a, a urobíš penu, ktorá keď vyjde tak je penová, ale pokiaľ tam napríklad predstavím si dáš dosť veľa síru, tak ti vie a rýchlo by si ju napríklad schladil tým sprejom, čo má Frank na počítače, ten studený vzduch. Takže ten, čo majú futbalisti na tú nohu polamanú. No CBDčkom to nejdem nadzierať. ale hej. A, a nastriekáš, tak by to vedelo aj zatuhnúť napríklad. Mm -hmm. No a všetky rôzne takéto veci. Čiže ja si to chcem zadovažiť do kuchyne, aby som vedel robiť peny. Fakt, že viem, ti spravím svoju domácu šunkovú penu naozaj. Akože Maťka? Čo? No? Tak, tak sa volali Maťko a Kupko boli šunkové peny. Tak Vždy to som bol nastrafil, ja. lebo Kupko není šunková pena, Kupko je niečo iné. A Maťko bol šunková pena. Maťko bol šunková pena, Kupko bol asi pečeňovka, lebo také dačo. Chuťa rovnako, ináč keď sme aj. pri rovnako. <laughs> jak zubná pasta pre meso žruté. Ja si pamätám, že raz som bol na takom tom veľtrhu, eventov, to sa robilo v rafinery galerii, mm -hmm. takže čo si vieš prenajať na event. A tam bol týpek, ktorý mal uh, koktejly vlastne v tej pene. Ano. Že tu to máš mochito a dal mi takú lyžičku s penou ja, on, okay, keď myslíš. Vieš. A to chučilo, to ak mochito? Alebo? A tej, no ale ne, a malo to aj písať. Že malo to, no, alkoholické. Neviem, ano, mal to normálne žalkoholické. Ale neviem, mal som si asi sa... 10 čeliakých a normálne som, len aby som ani nefúkol. Kusme, <laughs> odrbávači. <laughs> Počakaj, to Ruka hore, to je dosť známe. Ano, poznáš to? To, to som už počul. No, ja som robil 9 rokov pre Deezer, čo je vlastne niečo ako Spotify, že, mm. že toto, streamovanie hudby. A vlastne jak Deezer skončil na Slovensku, akože zastúpenie, tak, tak som prirodzene prešiel do ruky hore. To je veľmi podobné moja práca, že tiež digitálna distribúcia hudby Takže vlastne sme v kontakte so Spotify a YouTube a takto a staráme sa o to, aby, aby to bolo, aby tá, aby tá mladá hudba mala svoj priestor na nete aj, aj všade. Ako toto funguje? Na toto niekto dosť nadával. Idea ide, na to nadával. nadával. Ideá hovoril, že on ako label, ty nikdy label, mm -hmm. že idea, čo proste zastrešuje chalanov, tak akože to je presne to, čo robí. Že on má deal proste s tým veľkým, neviem, čo je, čo je to veľké v Čechách, to BMG, neviem. Myslím, že Warner. Warner, no, s áno. jedným z týchto a vlastne akože on nemusí, boj Wonder, ty vole písať mm. maily a hlúposti, ale dá všetko Pepkovi a Pepek si to poreši s ďalšími šiestimi projektmi, ktorý posiela v tom maily a tu to máte nbalk, tu máte mm. stopy, tu máte... Ja, ja. Hej, ale že je z toho strašne málo peňazí. Áno, že Spotify není veľmi, že... No pre nás je absolútne nič, my máme zo Spotify 0,0 peňazí. Hej, oni po... 0, po 0, neplatí, čo je ako je to rôzne, že každá služba platí ina, inak, iné mm -hmm. sú kvocienty a ešte aj v každej krajine je to inak. Áno. Že, že v Nemecku a tak ďalej. Akože tie príjmy nie sú veľké, ale ff, ako, no preto si to hlavne kapely vynáhradzujú, akože živými koncertami a tak, že to je teraz mm -hmm. gro príjmov a merch, merchandising akože ten. ten. to, no to je... je najväčší príjem, povedzme to otvorene. No koncerty no. a merch. Aj. Nie, merch. Merč. No merch. Merch je najväčší príjem. Zďaleka presahuje do všetkých Separov, keď si vezmeš, to sa nedá porovnať, kámo. Mm. E, versus koncert. Mm. dms -ko mali šnúru, mali koľko? 6-7 koncertov? 7. Celý Separ a, mm -hmm. a Smart a všetci títo. Mali 7 koncertov cez celé Slovensko. Prišla tam miliarda ľudí, ale v podstate Separ denne predá mikiny, CBD kartriče, trička, fajky, drvičky. Doesn't rožky. Rožky, bagety. Ježiš, rožky, to je pravda. Pečivko. It doesn't fucking matter. Ale to je doslova, že on ráno o 9 zaspí, večer o 9 sa zobudí a za ten deň predal... Peniaze, milión peniaze. Ne, nešiel na koncert, no vieš, celý ten. Tak je to najlepšie. Není to najlepšie, ale... No, Bill Gates povedal, ak náhle nevymyslíš spôsob, ako zarábať peniaze, aj keď spíš, budeš robiť do konca života. Tak... A <laughs> je to tak. Áno, však on mal dokonca aj výzvu, že keď idete spať, že zapnete Spotify s mojou pesničkou alebo bude to generovať streamy počas toho, jak, jak budeš spať, takže vlastne... Ja takto to da... počúvam podcasty. Ja tak no. poviem čísla denníkom e, na smečku. Ty si pred dobré ráno z toho dňa a zobudíš sa asi, mesiac dozadu. <laughs> <Ej. laughs> a ty, toto sa stalo? Že ale sa čo? A tu znova? <laughs> Pozrieš po to. Aha! Hey. Ej. Ej, ej. Úplne iné dobré ráno. Zuzka <laughs> není znova nahnevaná. To bola vtedy nahnevaná. Mm -hmm. na <laughs> to so je no, že proste týmto negeneruješ tie zisky, lebo... Im też. Ja to... za, ja rad generuję cudzym ludziom życie. Ja, ja, ja z ja tym nie mam żadnych problem. Pomożę, a komorzem. Sprawnie. No a ty si wrałeś, teraz właśnie jedzie z nieczym nowym wąku. Áno, no, ja som tak dúfal, že keď sa tu nadostanem, že už bude mať v ruke ten single. A... Ale tak možno to bude tak, že kým to pôjde vonku, tak už bude. Neviem, kedy pôjdeme vonku. No, si, si vezme vecovú pletňu a my tam graficky <laughs> nahodíme potom posluš Frankovi normálne džepe, <laughs> <Čepé, laughs> že máš, yes. tak. Takže <laughs> toto je, toto je náš nový single. A krásny musím povedať, wow. Wow, wow, Presne, ja tu, presne som dal dole, keď sme sa fotili. <laughs> <laughs> no nie, akože, ale co do okolo, koncom týždňa vlastne by malo to byť už hotové, lebo my to dávame ešte potom mixovať a mastrovať ešte ďalej Tomášo. Niekde zahraničie, či tu na Slovensku? No, mix sa robí v Nitre, to ešte tuším na Slovensku ano. a mm. potom... Skoro. Sk no. Skoro. A potom, že kde sa bude masterovať, to ešte neviem, ale tí chalani vlastne z Lavagans Studios, oni, oni, majú veľa kontaktu aj na zahraničných masteringáčov, takže to potom pošleme niekde. A, ale už, už je skladba z našej strany, už je hotová, video hra dohraná a teraz to len ešte sa tak doupraví Mixmaster. Čo to znamená tento Mixmaster a, a celé toto? Vieš, že keď už máš hotovú vec, máš ju nahradú tú štúdiu, vy ste s ním spokojní a potom to pošleš... Ešte aby... to je dvom ľuďom nejakým Dvom ľuďom, ktorí urobia... Ja, čo? čo? Čo urobia vlastne? <rý> no? <rý> no, a za berú peniaze. <rý> peniaze. <rý> Presne. Čo, čo sa tam deje? <rý> Lebo no. stalo sa niekedy, že došiel ty na Master a ty si bol, že šakal, to je úplne ináprve. To sa, deje, že... <laughs> to sa môže diať. Fact? No jasné. <laughs> ale Jaký hey. som mal dobrý hudobník. ho že... <laughs> To... Poslali sme chlapovi zálohu, lebo strašne sa snažil. No. úplne <laughs> niečo iné. Je to tak, akože, ale to je aj dopredu sa musíš dohodnúť, že či chceš kreatívny prístup, alebo či okay. chceš... Môže byť kreatívny prístup no, reálne, no. že k finálnemu masteru? Môže byť. Že typek, že stiahne tie vokály, lebo vtedy sa mu tam nehodili, alebo... No. Uh, môže byť, že, že ty máš nejakú predstavu, ako chceš, aby to znelo, môžeš mu dať nejaký referenčný track, ale on to urobí akože nejak inak. Ale akože... A dostáva celú skladbu, alebo dostáva jednotlivé stopy? Uh, väčšinou jednotlivé stopy. Aha. Teda, teda pri mixi určite jednotlivé stopy. Vy sa stopy. dohráte počítačovú hru, poviete, hey. že tuto máš takto ano, a ano. pošlete mu potom len komponenty a on sa musí znova hrať tu počítať. A on tú. sa musí znova hrať tu počítať. to, čo vy ste vysklada, chceli. Presne tak. Vyskladať to, čo my sme chceli. A potom povieš, že... Hey, presne tak. No, to, sa, to je taký väčší boj, <hý> ale hej, hej, hej. <hým> hej. Uf, uh, to je jak editor v, na knihu. No, No asi áno. Tak editoru na... je, to, je to zradné, lebo samozrejme, že ja už som tú našu počítačovú hru, už som to počul tisíckrát, akože už to bolo mm -hmm. a aj teraz mi ten typek mi volal a hovorí, že vieš čo, ale mne, no, ja by som to trošku inak urobila, že no dobre, ale budeme musieť nájsť, akože to, aby aj my sa boli spokojní, aj on. Ako mix je vlastne to, že, že on to namixuje a uprace tie jednotlivé nástroje tak, aby všetko bolo zrozumiteľné, aby to mm -hmm. bolo počuť, aby, aby si mal z toho Čiže dobrý To je pokryt. nejaký človek ako dirigent, čo má nejaký absolútny sluch. Dajme alebo... to Význa sa v týchto veciach? Áno, okay. áno. Áno. A ten master je vlastne to, že on už môže to mať postupak, ale väčšinou dostane to už, že zmixovanú jednu vec. A ono robí to, aby to na každom repráčiku, aj na mobile, aj na nejakom prenosnom Bluetoothe, mm -hmm. aj, aj v aute, aj na veľkých beňach, aby to všade hralo rovnako dobre, aby sa Ješne. nestalo to, že, že v aute to, ti to proste vybuchnú basy a, a cez mobil to neznie. Akože teraz sa to hlavne, nie že teraz sa to hlavne, ale malo by to znieť dobre aj cez tie najdebilnejšie, najlacnejšie repráčiky, teda cez mobil, cez mm -hmm. ktorý žiaľ sa najšťastnejšie teraz aj tak počúva hudba. No tak akože... Nie? No, alebo cez sluchajda. Teraz už ľudia nemajú ani šnurky. Už, už máš len šťubku do ucha. No. Čo nemáš? sa ľahko stráca. No to no mi no mi povedal... Aj, no, by som to, by som, ja si to osobne vôbec ne... Vôbec. Ja to tiež vôbec. Ma, máte, ne, Máš ty ja, ja som mal, ale mne uši... Ty, aj aj, aj žiúble, či sa Ušný lokal? lekár mi povedal, že rovne ich mi tu nechajte, alebo zahodte, že to je najhoršie na, na to, akože keď chceš mať hm? zdraví, zdravé uši. Takže som to v tom momente som to prestal používať. A že nosím tie také, čo si dáš. A ja dalšie. mám také. Frank, s Frankovi zvykli padať do hajzlaté iPady. Ježiš, <laughs> to umývadla, keď si zuby umývam a už som musel aj auto preparkovať kvôli tomu. <laughs> Ne, ináč, on fakt tak padol, že mu padol rovno pod auto, musel vycúvať a on sa modl, lebo nepočul, že... <gú> mal... jak, jak sa pos... do to toho mohlo stať? <gú> Oni padajú z uši. nie či aj tieto, ale tie prvé aj čo mal, či ak sa volajú, tie malé do oného, tak to bolo presne, že keď si sa zohol dopredu, mm. tak ti vypadli z uší. Boj, mi yes. Si sa zohol nad umývadlo, že vypluť, vieš, keď si som umýval zuby, je si mal dve sluchatka v umývadle. Si sa zohol nad hajzlo, že vykefovať hovno, jeb, je by si mal dva hajzly, vieš. Ako to, poteší. Výborne Apple, robí je to skvelé. A už teraz tieto, že nevypadávajú aj skvelé, ja neviem. No potom uh. na nich začali za veľa peňazí predávať také tie gumičky, vieš, že si dal takúto gumičku a dal si si tak -ko uh -huh. ucha. No poté, nefunguje to, tak tomu vymyslíme nejaký gadget, čo budeme predávať za 400 eur, ako koliečka som... k počítačovej bedni. Tých. Ja som si napríklad kúpil sluchátka, ktoré všetci strašne chválili a boli akože bežecké a neviem aké a všetko toto a mal, boli to jedni z najhorších, ktoré som v živote zažil. Dokázal som tam skoro každý jeden z tých plastov. Boli také... že neviem už tú značku, neboli to RODE, to sú mikrofóny. Sennheisery alebo také... Sennheisery mm, alebo no. Kos. Kosky! Kosky to boli také len plastový krúžok. Ja, ja, mali plastov... doživotnú záruku. Doživotnú záruku. A, no. Áno. Život, raz mi ich vymenili, už druhýkrát bolo, že á, to niečo, niečo, niečo. Mm. Už som potom som to vzdal a reálne to boli také, že ako keby nabehanie urobené, že ti nemali nikdy padnúť. Non stop mi padali a boli úplne šitné, čo sa týka zvuku. Oni Lebo sú vlastne... dosť prebasované také. A hej, <sú> mali, mali, len to kolečko a furt to, posunuté. Dol, takto si to mal stále. Reálne som to viacej počul cez lepku ako cez uši. Čo akože ináč, čo sa mňa týka, je konečný spôsob, ako by sme mali začať počúvať hudbu. Cez lepku. Cez líc na kotku. Ja počúvam no. cez lepku to... hudbu. No hej, ale cez uši. Mne, mne sa fakt ale, naozaj páči, že mám tu sluchátka. Tu, tu mám sluchátka. Jedni, čo mám, sú sluchátka, ktoré mám na bicykel. Teraz si chcem kúpiť nové, lebo ten väčší, čo už robia, uh, Track Air sa myslím, že volajú, tak už si mi vieš aj plávať. A sú také, že si ich dáš takto, že poza hlavou máš tú gumičku, máš ich takto okolo uši a máš ich pred ušami. Mm -hmm. A oni ti vlastne hrajú do lepky, aby si tak. počul premávku, keď si na no a nezrazilo ti no. auto a tak. A. Akože ten zvuk není boh je, čo samozrejme hej, musíš rátať s tým, že... je podľa to Malá sa... membrána, ktorá ti hrá podľa do lepky. Podľa mňa sa ale... dá vymyslieť tak, že to budeš mať úplne brutálny koncertný zážitok. Podľa mňa už je to, to v lepšie, lebo tie moje sluchatka majú 7 rokov, takže no? sú podľa mňa inde technologicky. Mm -hmm. Musím kúpiť nové. No on tieto ešte fungujú a mne je kokocky nové, keď tieto ešte fungujú. Však budú Vianoce, odmen sa, kamarát. Odkúpim, ale to si kúpujem gramofón. Ja mám gramofóny dva a musím ich vyťahnuť z oného. Ja som kedy si mal, že dva gramofóny a mixík a robil som veci Alo. a potom som to dal do, do pivnice a odtedy to tam je. A čo si hrávali? Uh, či žangle dubstepy. Uh -huh. A uh, príbor Gustava Husák, čiže či si to, a, tam no, na tej no, druhej plátni, čo si do toho a... mixoval. <laughs> to som mal rád, veľmi rád som si aj samploval staré platne, a tak, ale to bolo ešte, že bez počítača, bez ničoho, len reálne proste mm. plátne. A, a potom, moje po potom som si kúpil Serato. Aha. Uh -huh. A to som nevedel veľmi dobre ovládať. Stále sa mi to kazilo, úplne som nemal z toho dobrý pocit. Bolo to tá verzia sa ráta od M-Audio, čo doteraz to mám celý aj ten program aj tie platne a nezda, nie, niečo. Bolo tam príliš veľa už tých gombíkov. Reálne, mm. že sa mi stávalo, že pustil si platňu, led nahodil som tam tú pesničku a hralo to odzadu a nevedel som, ktorý gombík. Aby... Pro... Oh, bolo to proste mizerné. Aha. Nikdy som nevedel nastavovať rýchlosť v tom programe. Vždy som to robil na Gramci. Aj keď doslova som v tom programe videl, že tam má... tú istú šabličku. Tak som možno... No, no, no. Nie, ja som bol vždy taký v tomto ako keby analog. No, ale nie old school v tom zmysle... Lenže simple by som skôr hey, povedal. Hey, hey, hej, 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 hej. nie, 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 nie. mi možnosť. Hej, ja akože aj ten gramofón, kebyže otvorím, tak neviem, jak funguje. Je to... Hej, podľa mňa nikdy som nebol v tej kategórii, že super hipster, ktorý si to vie užiť a trvá na tom, aby to bolo to staré. Alebo tak, bol som len v proste v kategórii... Neviem to používať a je to príliš, to vyzerá zložito na. Mm. na to je tak Excel. Alebo hoci aký tento počítačový program. Som schopný robiť v Skicári a som schopný robiť ešte v tom jednom, čo mi dal Moško, kde sa iba píše. Ale daj mi, že napíš a daj mi tú lištičku s tými 300. A nechaj si to zoradiť. možnosťami a rozklikni tu a tam, ešte tu ti vybehne menu a proste, že ja keď vidím to, čo všetko sa s tým dá robiť, no, je to normálne taká malá anxiety, že nie že ja chcem len. že to není na to, aby som to mal rozdelené v kolonkách. že to ne. ja si viem kolonky urobiť enter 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 space space. Nie, však normálne pravý klik vytvoriť tabulku počet riadkov počet stopcov klik vo vorde a máš tabulku napísať. Ja doteraz aj všetky veci, čo píšem, tak píšem cez enter Space, to sú moje tieto pomocničkovia. Mm -hmm. A potom vždy naspäť dostanem, že to aké formatovanie používate, prosím vás. A že... <laughs> Čo? Ne, ne, vlastne. Žiadne formatovanie, v rovnom a hovorím, mm. Nič som tam neformatoval, ani nič, len som to napísal. A vždy mám, oké, okay, dobre. Aha. Ale pri tomto sfera toto by malo mať aj funkciu, že ti to sám zrovná nejak. Že Preto, že to... tá osoba väčšinou na druhej konci mailu, keď mu odpoviem, že nemám žiadne formatovanie, tak že OK. Lebo oni vedia urobiť klip, šťup, šťup. A má to naformatované a má ako to on, tak, to... ako oni chcú. Ja, podľa mňa ja dávam veľmi dobrý uh, input, yes, no. output von, lebo reálne s tým si vieš urobiť hoci čo, čo chceš, keď ja ti to napíšem. No a teraz, vlastne tento sing single, čo vydávate, je už z toho nového albumu? Áno, áno. Takže idete po singloch vonku. Hej. Ale čiže neplánujete to vydať ako nejaký spoločný nosič v CDčko? CD? Ale určite, ja sa musíme to vydať ako spoločný nosič v CDčko, CD, ale nie naraz, lebo to je, teraz je taká doba, že človek nemá čas si vypočuť, neviem, kedy si počul naposledy taký, že kompletný album, alebo čože, že teraz je skôr, že no. sa vydávajú single, a tie sa zaradia do playlistov a tak ďalej, že tak postupne, ako mm -hmm. že to dákuješ, že dáme vonku jeden single, potom od Mesiace ďalší, potom ďalší, ďalší a keď ich bude už vonku pár a už hmm. to bude toto, tak vtedy to vyšupneme vonku ako ako, celé, ako celok, že, že budú tam aj nejaké nové skladby, ktoré ešte ľudia nepočuli plus tie single, ktoré dovtedy vyšli. Tak, že... tak teraz je to už aj taká vymakaná vec, nie? Celé tieto marketingy a všetko, že reálne, keď už vydávaš vonku album, tak už máš nachystané aj krsty a už vieš, dáš mm -hmm. event vonku, aby ľudia si môžu kúpiť listky. Celý, celá táto taká tá mašinéria toho, že... No, no si bolo, že nové CDčko vyslo. Ale tak krsi sa vždy robili, len teraz je to hlavné, že keď vydávaš skladbu jednu, tak okolo toho je už celý pro, produkt, že Áno. klip by si mal mať na YouTube, nové fotky, nejaké kapelové, proste obal k tomu a tak, že, že viac sa oplatí venovať tomu tej jednej skladbe a poriadne ju vytúniť a potom akože ten album vydať trošku neskôr, ako mm. teraz by sme rovno to celé šupli von a tým pádom by sme stratili vlastne no tú ex exkluzivitu tých skladev, že by už neboli také zaujímavé. Mm -hmm. A máte aj názov už pre ten album? Ne, veš čo, názov to je... No, to príde <laughs> potom, keď... názov... No, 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 no. Nie, názov je... To je ale to, myslím, že to není len u nás, tak ale názov albumu to je tak posledná vec, ktorú musíš vymyslieť a vieš, že, že toto a to si každý necháva tak na konci, že dobre a potom ten názov a to vždy akože je milión verzií pracovných, neviem akých a tak, a ako už som zvedavý, že čo to bude zase tentokrát, no ale... <laughs> to... To akože doladiť názov albumu k názvu kapely, veš, to mm -hmm. musí sedieť. A my už ten názov kapely máme taký, že tam nemôže dať iba taký hociaký názov albumu. Takže. Chcete reflektovať aj nejakú spoločensko-sociálnu tému vec? vec? Mm... No, to ešte neviem, ale aj keď áno, tak určite nejakou takou vlastnou formou, že nebudeme to moc... Nechceme to... My skôr chceme, aby ľudia si tak oddychli pri našej hudbe a o a týchto dôležitých a zaujímavých a ťažkých vecí momentálne, takže... Máme dokonca jeden text, to, ktorý sa vymýka i, e, väčšinu, tým textom, čo väčšinou píšeme a ten trošku tak akože reflektuje, ale tiež to není akože teraz, že by sme dávali nejaké posolstva, skôr je to len že taký opis z našho uhlu pohľadu. Aký je tvoj názor na to, že umelec má zastávať nejakú spoločenskú túto a má rozdávať rozumy a všetky tieto veci? Myslím si, že, že v momente, ak má umelec nejaký dosah a vie nejak, nejakým ľuďom aspoň dať najevo svoj názor a istým spôsobom ich oprimiť, tak mal by to robiť, lebo, lebo môže, lebo, lebo má, má, väčší dosah ako nejaký obyčajný človek, takže že ja akože, veľmi uznávam akože ľudí, ktorí to robia a ktorí to robia dobre. Akože nehovorím, že je to ich povinnosť, ale, ale keď to robia, tak si myslím, že je to lepšie, ako keď sú ticho. To je môj názor. Čiže ty sa nebereš ako umelec, ktorý má nejaký dosah? Takže áno, ale, ale akože myslím, že už keď má niekto taký fakt, že reálny, mm -hmm. že ho sledujú tisíce a, a deň je aktívny na sociálnych sieťach, čo nás až tak nebaví, že aj keď máme Instagramy, Facebooky, ale nemáme ho tak väčšine živý, že keď pôjdeš na naše storky, tak není to tak, že stále svieti neviem, zelené kolečko, či akéž, že, že máme tam niečo nové. O väčšom sa o tom starám ja a mňa, mňa sa to proste... Nechce. Nejak, hej, akože keď máme kontent, kon, tak áno, ale keď akože nemáme... Keď to treba vyrobiť. to treba vyrobiť, tak akože tiež tam nedám. Že som na ihrisku so synom, lebo to tak teraz tiež trávim veľa času, tak tiež sa mi to nechce, akože príde mi to neaž také zaujímavé. Pozno tak akože keď to kapela, vieš, to je iné. Mm. Ako sám samostatná osoba. Toto je skôr tá ešte taká subotázka, že... Keď má umelec má byť spoločensky zodpovedný a má sa vyjadrovať, má tak robiť skrze umenie alebo skrze svoj súkromný život. To sú tiež ešte dva také ako keby uh -huh. rozdielne pohľady. Uh -huh. Vieš na to, že sme kapela, ale deje sa vojna na Ukrajine, tak máme napísať pesničku o tom, že deje sa vojna na Ukrajine, alebo sme kapela, ktoré má pesničky, ktoré má a spevák povie, že vojna na Ukrajine je pečovina. A podľa mňa to je jedno, vieš... že či tak alebo tak, ako dôležité je ten message predať, lebo tak nie každý môže urobiť pesničku o tom, že vojna na Ukrajine takým spôsobom, aby to nejak sedelo vieš, do jeho žánru a mm. tak, aby sa to hodilo. A môže to vykompenzovať tým, že to, že to jednoducho povie. Tak Zverina spravil to mm -hmm. doma výborný track, jo, jo. je to zverina, nie sú tam veľmi elaborované do... slova a, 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 slúfetia, a slúfetia, ale proste je to fakt je to dobré, je to klasicky dobrý mm. zverí na ale fakt je to, je, to. super, je sa veľmi dobrý trek. je to veľmi dobrý track mm -hmm. a tiež ľudia, že čo sa ty vyjadruješ vlastne, že čo ty máš, čo, že prečo, že my sme ťa mali radi, že proste si spievalo snowboardovaní a tak a teraz mm -hmm. to sa vyjadraš ko ja, že ako je to reper. Ja som si s ním volal Kto má väčšie právo? A seriózne, vážne, nechcem byť <laughs> chuj na ostatných hudobníkov. No. Kto má väčšie právo ako hip a Rep, ktorý je celé iba spoločenský komentár. No. Mm, to, je, to je celé, čo to je. Dovidenia. Tak to vzniklo. A tak, tak, to vzniklo, tak, tak to bolo. To, že teraz sa to sem tam transformuje u niekoho na to, že uh, len komentuješ, aké auta vlastníš, že aké byči spíchaš, tak to je proste už nejaká odnož. Ale mm. oficiálny hip-hop je doslova akože zrkadlo spoločnosť. A ľudia sú stále, že zverina, ešte zverina, vieš, ktorý fakt akože je ešte old school rap, tak mm. no, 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 hej, to je ten... Ah. A čo, ty si zvolal s ním? Či čo, čo, hej, hej, len som sa na, na to nadviazať, že som s ním volal deň predtým, ak to išlo von, lebo išlo to tiež cez nás, cez ruku hore a, a hovorím, že no, že, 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 dobre si to dal, že páči sa mi, že si sa takto k tomu postavil. On, že áno, a už som pripravený na všetky tieto komentáre <laughs> rusofilné, že berem si pukance, sa tam k YouTube a budem si to počítať. A on tiež dokonca potom dal o storkách, že chlapci, tu ma môžete nájsť. <laughs> každé ráno chodím plávať na draždiak, mm. do, do ľadovej vody. a hey, aj hey. s som, som tu aj s <laughs> každé ráno chodia, oh, no. hey, už je sezóna no, začala. Tu môžete nájsť, budem tu každé ráno. Tento týždeň ináč budem tu. <laughs> <laughs> Štvrtok, lebo v stredu niečo mám a budem tam a tam. A normálne, na fakáča. Jasne. na <laughs> fakáča. tak, fakáča. Tak lebo tie vyhrážačky internetové sú proste odtiaľ po To je iba akože také anonimné, ale už potom naživo, ako to je, to je trošku inak. <laughs> No, vážený divák, ak sa ti toto páčilo a páči sa ti naša práca, môžeš nás podporiť na Patreone. Ak nie, nevadí. Je to plne dobrovoľné, vôbec si s tým nerob stres. Vôbec, chill. Ale ak áno, Patreone je tá cesta. Alebo ešte buy me coffee, kde sa nemusíš registrovať, ale môžeš nám iba tak každému kúpiť kávičku. Tak. A už teraz čuš. Nech môžu pozrieť. Dobre. A vy sa teda vlastne, ale nikoho z vás neživí kapela. Uh, nie. Nikoho neživí kapela. Ale živí, mňa živí hudba, tým, že, mm -hmm. že robím aj že toto. Ruka hore. E, že robíme aj ruka hore. a Miloš robí tiež náš bubeník robí tiež e, pre muzikér. Mm -hmm. Čo tiež kedysi bolo, že hudba, ale teraz oni predávajú už aj golfové Všetko. palice, oni domy sú a... No, no, hej, prísam, no. lebo oni sú druhý mol. Ja Lode. som nie, niečo sa minule googlil, som niečo chcel kúpiť, ale úplnú pičavinu no tako presne a ja vyhodil mi, že muzikér, kúp si nám ho, no. Ho, no? No, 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 Ja no, no. si muzikér pamätám len ako kamenný obchod v Alparku. Hej, tiež. To, to, to je jediná, muzikér je, už to ešte tam je, nie? nie uh, áno. Asi hej, asi áno. Ale už sú Neznam, to internetový hej. obchod? Ešte o Aoparku už neviem, lebo ale je, naproti, je možno, nie. Naproti, naproti majú vlastne dve veľké pobočky. Mm -hmm. No ja keď Maju... som kupoval gitaru, je pravda, že už mi sedí, doma 3 roky či dva, čo na ňu nehrám, tak som ju kupoval s Petiarem ešte v Aoparku, v muzikeri. Normálne mm -hmm. si došiel do fyzického obchodu. obchodu, no. Ako, Tam má veľa gitaru, veľa huh? klavírov. No ale to, že muziker v Aoparku už nie je podľa toho, čo vidím. Hej, Lebo oproti, tížda. na digit, v Digital Parku majú jeden a hneď kúsok ďalej v tam, kde KFC majú druhý veľký šop. Dokonca uh teraz aj v Kráľovciach, či kde otvorili tiež nejaký shop. Takže muzika v parku už není. Ale tak je hneď naproti, no. <laughs> Ale pozdravujeme Milosa do roboty v <laughs> Ahoj. <laughs> Dobrý deň, pane. Tak vieš, ak do roboty všetci aj tak robia z domu, na teraz už. Je poriadne prílož. Tak, ale hej, pozdravujeme. Ale Vilo robil aj DJ, nie? Sa mi zdá, že áno, áno, áno. To dal niekde ako Vilajem tiež tak nejak... A že... oh, hej, hej, mal taký moniker, či takú prezývku. Ale teraz on už býva v Grácii, čo nám trošku komplikuje naše skúšky v Rakúsku dve a pol hodiny... je tým... ďaleko, to no. sa mi tak zdalo, že, že to není nejaká dedina to tuto nie pri do <laughs> ktorej, no. by som vedel. Hej. Ne, je, to, je, to, práve, že ďaleko a preto on keď príde na skúšku, tak buď ide vlakom, že tu ostane spať, alebo ide naspäť autom, čo je, že, de, že, 5 hodín proste šoferuje ten deň, čo úplne není akože ideálny stav. Ideálny setting na, na to, keď chceš mať kreatívny mood a... Mm -hmm, robiť no jasné, robiť veci. veci. A aj dosť často už mu niečo do toho príde, takže... To Čo človeka donese do grácu, preboha? No, frajerka. Okay. Yeah, a má no. Rakušanku, či len... nie, Ne, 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 je to Košičanka, normálna. <laughs> čaja. <laughs> normálna čaja. A, ale ona akože študovala v Grácii a teraz tam už aj pracuje a už, už je tam v tom systéme, takže že oni už asi tam ostanú. Ešte je možnosť, že by prišli do Viedne, čo by bolo trošku bližšie a trošku jednoduchšie pre nás. No, tak uvidíme, ak to dopadne. A ty máš tiež východňarku? Nie, ja mám kysučanku. No to tiež dobre, to si akože... Ale hej, <laughs> šok, ale. som zistil, že naše prízvuky, nie prízvuky, ale ten... Uh, tie nárečia, hej, že sú dosť podobné. Inak, uh -huh. že a košické, že je to veľa, veľa š, č, ľ, takých mekčených. A dokonca aj niektoré slova sú tam také podobné, takže našli sme sa v tom. Super. A slivka čo robí? No slivka, ona je akože v bežnom živote, no je, že korporátna... Zamestnankyňa najprv robila v ATT dlhé roky a... Fakt, no, to som vôbec neviem, to no. okay. <laughs> A teraz robí v inej, že Orange Business Services. A akože normálne, my, my akože... furt sme sa aj pýtali, že čo to tam vlastne robíš a tak. A keď nám to vysvetľuje, tak normálne, že za 3 sekundy ti začnú myšlenky odchádzať niekde <laughs> ide. <laughs> Takže nikdy som sa to poriadne nedozvedel aj keď sa to sa tuším, ale je to tak veľmi... Také, také, nejaké normálne. A vy ste originál z Košic všetci? Či ste aj z, Čáne, alebo tak... Ne, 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 priamo. To my na to vždy hovoríme, že to ako priamo, priamo z Košic. Ale konkrétne? Kde si chodil do školky, hey, to je pravda, Franky, kde si, si chodil do školky? si uh, do prečo? Je to taká otázka, ktorú tu pokladáme ľuďom, aby sme sa vymedzili vy z toho kruhu uh, serióznych novinárov, ktorí Aha. sa pýtajú, ako, ako vás napadlo proste pod ink pani Jaso, <laughs> Nikto do... sa nepýta, kam si chodil do školky. To je dobré, lebo ty vole na toto ani neviem odpovedať. Mal si aspoň frajerku v školke? Mal som tam iba, takú, iba na jednu noc som mal frajerku. Na jednu noc? Na, na jednu He, noc. hej, hej. hej iba s takým krátkým trvaním a taká jednorazovka. Ale ja som chodil asi do dvoch, troch škôlok, takže neviem presne, že ani ako sa volali, lebo to, to sa stále logisticky rieši podľa toho, že rodičia kde majú prácu a tak a viem, že Otec chvíľu robil, že v tlačiarniach, tak som robil, teda chodil do jednej školky a potom, ak sa to menilo, tak do druhej. A košice, kde je ten odsek, kde si bol, si sídliskové a domovedeť a meský dom. Nie, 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 nie. je, že paneláky, južná trieda, Astoria, Dargo, ak vám to niečo okay. hovorí, mm -hmm. tak tam som vyrastal mm. na južnej triede. Normálne je, tam je taký panelák, taký posledný, deviaté poschodie, výhľad až do Maďarska a krásne detstvo. Košický. Čo robili rodičkovia? No, otec robil v tých tlačiarniach a potom v drevovýrobe a potom... Takže v lese? A v lese, ne, že drevovýroba, spracovanie dreva, a. materiály. A potom, akže, a to robí doteraz, stala sa z toho rodinná firma, že na spracovanie e, poliuretánu, to znamená, že matrace, aj takéto všelijaké peny. A, a takéto, tieto plniče. Tieto plniče, okay. presne. Takže, že tomuto sa venuje, aj môj brat tam teraz pracuje, aj moja mama tam robila, takže kto, kto v košiciach nemá penu z tej firmy, tak nech sa ozve. A však lebo. povedz že z my sa to na, aha, okay, tu nehráme. na... Sme reklámy, hej, my tu ne môžeme nejsme s tebou. Tu môžeme Tu Tu najlepší polité uriadam v kľavačkách. Marta Martová, celá... Neni veľmi dobrá spievačka. Ty si <laughs> môžeš dovoliť. <laughs> Actually, je veľmi dobrá speváčka. <laughs> ozaj... <laughs> A speváčka možno aj dobrá, ale... Jo? To je tak, Michael Jackson. ale... Ale... A, a už je to tuto. Ale... Ne, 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 ne ticho, vybavíme sa z ďalší koncert. Nie. Na <tototototu> no, je ne, ne, ne. prime time. Man. Hej. <tototu> Povedz firmu! E, e, Áno, tak volalo sa to, že Bofoam najprv, lebo to založil taký, že Bodnár a Eurofoam a tým zlučeným to bol Bofoam a potom akože ten, tí majoritní akcionári odišli, stiahli sa a otec to kúpil a už sa to premenovalo na Kofoam, ako košická pena, že Kofoam. je mm -hmm. ako niečo na pitie. Kofo a... <laughs> akože dobre, ja som 10 bodov za to, že slovenská firma nekončí na X. To sa <laughs> no, akože, <laughs> Marex, Harex, kamo reálne toto. Ja si, ja si tak to? užívam, ja si hrozne užívam, že chodíš po Slovensku a my, my strašne veľa cestujeme s chalánmi uh. a reálne ideš cez dediny a vidíš na tých dedinských domoch proste len tú jednu tabulu GUMEX. Uh. <laughs> proste je to chlap, čo predáva gumy celej dediny. Je to Ma GUMEX. neho gumové hadiečky na pípu. Tak. <laughs> Áno, ja. Od Jalino kaď jel. Tak lebo to Kritex, je... Kvitex, Narex, všetko je... reálne. A veľké firmy. X. Narex je, že veľká firma je... na vrtačky a shit. Narex. Vyrabajú <laughs> náradie. Ale čo to ex? Ale to čo piči? je to? Prečo musí Slovak mať všetko na ex? Lebo a... akože vieme, vieme, ale nemusel by potom šoferovať. Ale to je jedno. To je 10 bodov za to, že není to na X. A čo, čo hrozilo? 10 bodov. Hrozilo. Tam hrozilo, lebo... On sa... on sa volal... teda tá firma sa predtým volala Bodex. O, oh, aké prekvapivé. Jo, ale akože možno, že to je tým, že sme generácia X, nie? že je to... Ale asi to tým nebude... Nie, to sú staršie firmy. To sú staršie. Na ex skončili firmy, ktoré boli proste firmy mm -hmm. našich rodičov. Takom manšov, No teda nie, tie, po. Post, hej, také te... Vlastne keď, máme sa, Comex, keď sa te štátne veci menili na súkromné, no, hej, tak, tak vtedy, tak, tak vtedy, tak vtedy tak proste. To ja som bol, že ešte ani som nebol na svete, vlastne. Keď boli všetky šťavnické exy. Comex, Tavbex, ty vole. Ale, a nie je to už zase také funny? Kalex je... Vech. Termix. <laughs> Termix. Termex. <laughs> Termex. Hm že možno dáme názov albumu niečo, čo sa bude končiť na X. Že to, je mm? no možno je zlý, zlý nápad. <laughs> bude Termix pani Lovisovej. <laughs> <laughs> Existuje nejaká firma, ktorá zaklada firmy a volá sa firma X, to by sa mi hrozne páčilo. <laughs> to by sa mi strašne páčilo. A teraz som nasratý, že ja nemám firmu Firmex. Moja ďalšia firma bude Firmex. Teraz a čomu sa bude venovať? Tomu, čo aj moje prvé dve firmy. <laughs> to, čo ja robím, neviem, čo, čo, to je. Máš tam 30 tých vecí vypísaných? Aha. Môžem... Nie, nee, tak som si musel teraz to vydávanie kníh pridať, keď sa <laughs> za 98 eur. Mám. Ja mám, že 30 asi možností v tej mojej firme, čo môžem robiť. A reálne ešte na schvál som tam dával také prosté, to mi povedali tí firmári, že daj si aj predaj a kúpa veci. Áno, áno samozrejme. Náhodou sa ti stane, že niečo... Chceš niečo kúpiť, chceš niečo predať. Mm. To, e, automaticky sa dávaš aj to, že vzdelávanie... No, ale oni boli so mnou optimisti, ty, čo mi zakladali firmu, boli optimisti, ty nevedeli nič. Ale účtovník, ktorý mi robil súkromnú osobu, mm -hmm. odkedy som vyšiel z VŠMU, ja že dobre, prechádzam na firmu a že mám tam týchto, týchto, týchto vecí a ja, chlap, budete robiť tri. <laughs> <laughs> nič toho vám nedovolím. nedovolím. <laughs> ja vás poznám a vy na to, aby ste niečo predali z firmy, musíte kúpiť z firmy a to vám nikdy živote nedovolím, pán Lužina. Ja a <laughs> ah, bože, ja mám takú veľkú oporu v týchto ľuďoch. Máš to aj ty tak, že, máš, že sú veci, na ktoré proste nevieš v živote a viac menej si si istý, že ti to bude len robiť ako keby zlo a, a negatívnu energiu, tak proste máš na to normálne ľudí, ktorým že veríš, že 100%. Mm. Ja mám ľudí, ktorým verím 100%. Absolutne. Frankovi verím 100%, ne, že naozaj proste, že mám účtovníka, ktorý proste, keď mi povie, skoč do studne, tak skočím. Uh -huh. mám, mám, mám servisa, akože sú ľudia, ktorí, že toto mi bude robiť vľať menej len, že zlú krv v živote uh -huh. najdem to neriešiť. Ak tak ja sa, že účtovníka máme aj my ako kapela, máme účtovníka a tiež mu verím 100%, ale že, neviem, či až tak, jak ty to hovoríš, že, že by som toto, že... Lebo sú ľudia, čo aj ich 100% nikdy není 100%. Mm. Poznám ľudí, nejdem ukazovať prstom, aj. ktorí reálne proste, že keď im účtovník povie skoč do studne, tak on bude, že počkaj, že účtovník mi povedal skoč do studne, mm. ja neviem, že či by som mal. Ne. Nechce mi náhodou účtovník, že zle? No, Však, no. ale, never ani vlastnému ocovi, to je základné pravidlo, kokos. Ja svojmu otcovi verím, doslova mu, že verím, mu úplne. Je to môj tato. Čiže nikdy... živote ťa tato neojebal? Hej, ale my... Hej, jasné. on krát ako detsko, čo? Ale nikdy mi nechcel zle. Ja proste neverím na to, Aj, že by ne... si chce zle. Pravda. Hm. Ináč, ako sa vyrastalo v Košiciach na sídlisku? Dobre. Čo sa, čo sa tedy riešilo? No, normálne sme chodili hrávať fucík, hokej, všetky tieto veci a dokonca si pamätám, že... Sme Hrávali mali... ste offline hry, hej? Hrávali sme <laughs> offline <laughs> hry, analogovo. A, si blážen? A mali sme také fajty, že tam, kde sme bývali, tam je taká ulica Skladná a potom ešte Rastislavová a tam bola taká pomyselná čiara nejaká medzi a našou šprťou a gengy a tam boli, že rómske no, cigáni tam bývali vtedy. A normálne si pamätám pár takých večerov, kde sme, akože tam bola nejaká frontová línia a že sme sa ohadzovali kameňmi a že sme jedného z nich zajali, dali sme ho do kuka nádoby, no, do tej smetnej bedne a takéto veci, akože bolo to dosť drsné. Doslova a... si sa tu priznal grasovo motivovanému útoku teraz. Toto sa tam dialo vtedy, keď som bol mladý, a, a ale akože ja som sa ich aj bál niekedy, že idem po ulici a videl som, že idú traja oproti, a sa mi párkrát stalo, že jeden ma chytil tak pod krk, ďalší mi vybral niečo z vrecka a raz mi jeden strhol e, takú reťazku, čo som dostal na narodeniny od mami alebo čo a vtedy sa pamätám, že úplne vo mne niečo sa preplo a zrazu že ale tak toto už presiahlo hranice a som sa tak nejak nadýchol a začal som ja naháňať akože mm -hmm. troch vybojal som tú reťazku naspäť a v tom momente zase som zžžž, sa, sa vrátil. Roo, no, tak Sám som bol prekvapený, že kde sa to vo mne nabralo vtedy, že keď, keď už išlo do, do tvojho. Ale áno, akože bola to súčasť že toho vyrastania vtedy, že, že takéto fajty na ulici, nebolo to akože každodenná vec. Podľa ale, mňa to ale... není je veľmi rasovo motivovaný útok, lebo my sme sa byli panelák voči paneláko ako biele deti. No, jasné. A keď náhodou tam nebol ten druhý panelák, tak sme sa bili vchod proti vchodu. A, keď nebol, a stavím sa, že koľko keby sa do chalani Dosť, z vchodu, tak sa sám bijem s Ďurom, lebo, býva, lebo By, proste... Není s kým. A konflikt musí byť, bo nebude sranda. No to nie je len ten konflikt, ale to sú celé tie prípravy a celé toto. To, to, to. Ano, strašne ano. si pamätám, že extrémne stmelovalo tú chalanskú grupu, lebo sme sa spolu pripravovali voči proste nepriateľovi. Áno. My sme tak proti sebe hrali iba hokej, že jeden ten vežiak proti druhému a tam boli garáže a tam bol akurát taký dobrý priestor, kde sa dal hrať hokej s loptičkou a mali sme vlastne bránky a to boli ako seriózne veci vtedy, že dosť sme to prežívali a bolo to super, super trávenie času, no dúfam, že naše deti tiež ešte zažijú. A ste si, si robili z kartona brankárske tieto? lapačky a takéto veci. No, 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 veci. tie betóny. Áno. Ten betony, ja ne, betony pamätam, si... mal predsa však mal od oca, oné, nespolí No to bolo po tým vždy. Aj. to, bolo, to bolo také, že akože fakt, fakt, deti, o ktoré Dunajs sa dobre starali táto, tak oni došli a mali molitan okolo nohy a potom normálne taký, ako keby kartón. Ok, kartónovú škatulu. Mm. A s tým vždy bol brankar. Ja si to pamätám, len, lebo sme to pozreli zo skateparku, že what the fuck. <laughs> Ale pamätám sa, že mi ka, no ten protihráč e, z, z vedľajšieho bloku mi predal hokejku koho za 95 korún vtedy, čo boli že dosť veľké peniaze a bola takouto páskou, bola oblepená a potom keď som prišiel domov a som tú pásku dal dole, som si že bola zlomená vlastne tá hokejka, že to, á, akože takéto veci. A, počkaj, že strednú školu si ty mal akú? Gymnázium. Ty 8 ročko? Nie, nie, normálna. Normálna, aj? Normálna. Normálne gymnázium. Teda 8 ročko je asi tiež normálna, ale toto bola, že 4 ročné. 8 ročko je normálne, z ktorého môžeš v polke ujsť. Ja som tak bol. Že idem na gymbel a v polke, že vieš čo, najdem na konzervu. Fuck yo! Idem spívať a tancovať. Hádanka. Zarem na chemiu. Huf, big time. <laughs> Vež, ale ja som si tiež myslel, že ak som vyhral a potom som došiel a keď som uvidel, že máme proste teóriu a notový zápis a hodiny mm -hmm. samostatné. Máš samostatné dve hodiny týždene notový zápis. Chémia môžeš je, môže no. ísť do rity. Reálne môže ísť do rity. Chémia dáva zmysel. Toto bolo len, že okej, okay, teraz sa naučíme. Nový druh matematiky, deti. Vež, a pani celá nadržaná titan, že kvôli tomu... A to čo si, čo to bol za ob obor? Pozikálové ob... herstvo. Aha. To jediné sa dá na konzervatóriu študovať. Ešte stále na Slovensku. Nevieš študovať samostatne spevtanec mm -hmm. alebo herectvo. Musíš všetko dokopy. Čo mne príde úplne divné a hlúpe. Ale je to tak. V Amerike je to úplne normálne. Všetci tí americkí herci vedia tancovať, spievať a hrať. No. Potom vidíš Ivnáme Gregora v Moulin Rouge a počítaj, do piči, a ho A jak boh! To a, a vy, Jonas. leniví kokoti, nie, do piči. To, je ja to netreba, šak, ja som iba filmová herečka, do piči. to je presne u nás, presne tak to je. Reálne ta konzervaťa pripravuje na to, aby si to isté robil na Vršomovu. Znova, mm? znova, celý ten kolobek znova, len si už starší. Ale a tam, hej, čo... všetci herci u nás práve, že vedia to, tento tradičné remeslo, ako keby non-stop v sebe zahrňa minimálne jeden nástroj, spejový tanec a kompletné ako keby poznanie hudby, noty, hmm? všetky tieto veci. Najhoršie je to, že ten nástroj musí byť klavír, lebo to je ten nástroj, ktorý ti dosť ide ruka v ruke s tým, ako sa učíš tie noty a harmonie mm. a všetky tieto veci. Čiže všetci sme museli hrať na klavír. Ty vieš hrať na niečo také? No ja klavír? som chodil na klavír. Na klavír si hey, klavír? Hej, Aký Prvý nástroj bol klavír. Prvý hej. nástroj bol klavír, rodičia ma dali a to bolo také, že to, na to si úplne pamätám, že to bol, nebola to, že ľudová škola umenia, ale mama robila v knižnici, vlastne si sa pýtal, že čo robia rodičia, ano. tak e, e, gocovi sme sa dostali, mama robila v knižnici a vedľa e, bola nejaká pani, ktorá vyučovala, akože bola že nejaká šikovná pani, že ona vyučuje klavír, že tam budeš chodiť, že dobre, no. Tak som tam chodieval, že stále útorky a piatky a bolo to fajn, len malo to jednu nevychytávku, že ja, ja som hral akože vpredu na klavíri a ona sedela za mnou asi 3 metre asi pofajčievala celý čas mm -hmm. poste, a no je ten dým, jak sa šíril, mne to išlo do očí, mi to štípalo, ja som nevidel na noty a že bolo to dosť akože teraz keď na to spätne spomínam, že absolútne... si zadarmo. No, hey, ale... za Mne to až potom došlo, keď raz došiel Košický večerník urobiť reportáž a ona zrazu si sadla vedľa mňa, dala si stoličku a sa tak nainštalovala a dala takú pózu, že mi ukazuje že akože noty a že halo, že... Ako... <lýzý> <lýzý> no nie, <lýz> Kde... <lýz> poďme to štandardne, sadni si <lýz> tam a zapal, <lýz> si, zapal <z> <lýz> si že toto, toto tu robíš. Ako... Že teraz spätne mi to dochádza, že to bolo dosť také ignorantské z jej strany, že fakt mi ten ten dým štípal oči a bolo to dosť nepríjemné. Ale naučila ťa teda dať čo? Ale hej. Slukoved. No. <laughs> <Jo>. <laughs> Zvykol som si na to, že môžem jak Slash mať zapálenú <laughs> cigaretu a hrať a pohode. <laughs> Bože, ja keď som sa naučil fajčiť bez rúk, ja som bol najšťastnejší. Ja to stále nevie. Ja som bol najšťastnejší tínedžer vtedy v tom meste. Ja som reálne iba, že chodil a iba, že Normálne, naschvál, máš ruky vo večku a tak to cigu a... Áno. Nech Počkaj Zajac mm -hmm. <laughs> In to Ináč, mi tvrdil, že v Počkaj Zajac si ten vlk nikdy cigu nezapálil. Že tam je nejaký running joke, On ktorý je o tom, že z vás to nikdy si nezapálil. Mm. Nie, vôbec to tak není. Je milión záverov a je milión z tých rozprávok, kedy normálne mu ide dym z cigy a normálne ju fajčí. Bullshit. A okay. Nie, niekto sa mi to snažil predať s tým, že tí Rusáci, že oni vedeli, čo robia, že oni vychovávali deti, Ahej. ale oni tam dali vlka, ktorý že išiel si vždy zapáliť a bol ten zlý, ale nikdy si ani nezapálil, mm. lebo presne tak, jak máš teraz nový Disney, že v podstate vidíš ruky všetko, ale nikdy nevidíš súlož, nevidíš rôznych milión mm. vecí, vidíš v zábere, že niekto zomrel, nikdy nevidíš krv. Není mm. krv. Mm. Neexistuje v Disney, aby bola krv. Nie je. Nenájdeš. Proste máš to cez tri, chce zabriť cez hoci čo. Ešte aj teraz Mandaloriani a všetci tieto nové Disney veci. Vidíš tam, že krv niekto má takto. Ale reálne, že výstrel a krv celý ten grafik content, Neexistuje. No a niekto sa mi takto snažil predať proste staré ruské rozprávky, že oni vedeli, čo robia, že oni vychovávali deti, že všimli si, že oni tam nikdy nezapali. Mm. Ne. <laughs> Fajči tam jak drak, ty vole, furt celý čas. Kámo, miliarda z tých vecí Bola... má tam normálne cigu, kašlej, chokoť, nie. Bolo epizóda, kde fajčil asi 10 naraz, zapalil jo. si to. Ah, a, no pravda. To je a hej, hej, hej. teraz sa objavujú kopa ľudí, čo si myslí, že no, vieš, čo myslím. Mm keď ti napíše, že pozerám, že Disney Plus a máme pre vás, že páči sa mi tento seriál na Disney Plus, reálne toto sa mi stalo minulý týždeň, že Disney pridal výborný seriál, volá sa to The Bear, je to o kuchyni, o... Je, tre... je to o kuchyni a reálne tam, že jeden asi z... zatiaľ v živote, čo som videl, asi z dvoch vecí, ktorému sa naozaj podarilo preniesť cez obrazovku ten tlak a ten stres a tú, tu anxiety v kuchyni. Ivka to napríklad moja pani mm -hmm. nemôže pozerať ten seriál. Chvíľku ho pozerala a povedala, že mne je zle. Že idem preč, mne je zle. Mne ale čo, že tu mi je toto prihorieva. To... Áno, Áno a, dôjde, a, a týpek, objednávky. A len, a len ti povie, že proste koľko to hovno je lepšie navariť, ako ty. A odíde preč. Aha. A ty máš pár sekúnd na to, aby si, a, a dojde znova. A opravdu, vedia som, tý, páni, mm. reálne, ten mm -hmm. to, čo je v tých kuchyniach, mm -hmm. Všade to ukazujú, všade sa to hrá, ale nejakým spôsobom tá elegancia tej filmarčiny to ako keby vždy tak uhladkala. A toto je jeden z mála, ktorý je proste, že iba surový, úplne mm -hmm. proste. Ó, je tam še, všetky tie figle sú použité, tam šejky, kamera, máš rozostrené videnia, reálne. Ó, Veľmi dobre, dober, pozrite si. No a dával som to na Instagrame, že dober, Disney Plus je výborná vec. A reálne, preste mi, že 5-6 ľudí mi napísalo, a vieš čo, akože staré ruské veci sú lepšie. A da, ešte vieš, že dajú si záležať. Staré ruské, veci. ruské. A dajú <laughs> si záležať, že tam ten vlhá a ruské, iba, že, calma. To je možno preto, lebo The Bear to je tak li, že oh, hej, Ma a medveď, tak nedíš ty, že medveď. Hej, alebo je to trolia farma, ktorá dostáva oh. dve eurá za každý komentár. A, a keď si... vidia medveď, tak už sú akým áno, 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 a Disney+. Plus. V tomto napríklad ja nemám žiadne tieto ilúzie. Tak ako si myslím, že ľudia sú dobrí a že všetko toto. Toto je miesto, kde nemám vôbec žiadne ilúzie a to je konkrétne táto hybridná vojna, v ktorej aj my sme súčasťou, lebo mm. si, si na internete Kámo, akože ja som nemal, že neplatený komentár. Vieš, čo myslím? To je neuveriteľné. Reálne, každý ten človek, čo si rozklikneš, účet založený včera. Mm -hmm. To je všetko proste chlap, čo si založí účet, založí si ich 200 a zarobí si proste tisíce lebo mm -hmm. A potom to pošle. Nejdem rovno povedať blahovi, lebo ma, ma udá, ale ja Na Disney Plus strašne sere, že mi to vypína okna. V čom? Vo všetkom. Že v celom dome? Nie, pozerám, pozerám Čo? One. Netflix, keď pozerám seriál, tak on mi automaticky pustí ďalšiu časť. Ja, že automaticky Aha. dojde Frank vedľa. Ty si... <laughs> Pokud <ty, laughs> nemám okna, zima mi je. Disney Plus mi tiež pustí automaticky ďalšiu časť, ale zhodí mi toto okno, nemám to full screen. Uh -huh. ah, ok, Musím ok. si na to kliknúť do piči. A to keď pozeráš, že... Klik navyše. Hey, no, my sme len vykokocite, je... že nechceme spievať a tancovať. Ale popri je... len ale hovorím. Keď pozerám niečo ľudia, na projektore, si... tak to je postaviť sa z gauča do sa k počítaču uh -huh. a, pustí si to. a keď pozerám, mež, čo má 20 minút jedna časť, nejde uh -huh. jebnúť, vieš. A <laughs> to isté som ich teraz nainštaloval na televízor, na ten nový, čo mám, a tam s nimi prepnú titulky. Napríklad, neviem pozerať Family Guy, lebo ja tam nevidím titulky. A neviem si zmeniť veľkosť ani farbu tituliek. Ja poznám, že play, pause a next. A eject. To eject. Next. A next nepoužívam vlastné, lebo neviem prečo, ešte to stále... A toto neviem prečo, toto je pre mňa nevysvetliteľné. Ja si nepustím, že Začne ti... skončí Mandalorian alebo teraz ten Andor a idú ti tie titulky a ja nedám, že next. Ale len idem na ten časový a len stlačím doprava a nechám to dojsť. Aha, a to, tak to sa myhá na tom obrazu. Ja, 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 Toto, a tyže, okej, okay, titulky, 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 ok, nebola tam scéna záverečná. Ja, ja. To nás Marvel vycvičil, nikdy nepreskakuj titulky. I na čo je tvoj vkus, pomeň do toho. Môj vkus? Aký je tvoj hudobný, filmový, No. komiksový, knižný Čítaš čo iba? Iba <laughs> Alebo... Nie, nie, nie. V knihách kni som sa trošku zaškatulkoval a už dlho si kúpujem iba jeden typ knih a to sú biografie hudobníkov. A, a v originále najlepšie, že v angličtine, lebo tie preklady, akože tam sa stále niečo stratí a zároveň chcem mať aj nejaký ten kontakt s mm -hmm. jazykom a teda. Takže to doma, keď prídeš ku mne, tak to vyzerá aj jak v Artforej, alebo v hociakom knihku Pesve, kde je to oddelen, že hudba, biografie a proste celá polička a sú tam všetci odbyto za až po tie najnovšie. V podstate mne to je úplne jedno, lebo je to stále ten... A kúpuješ, tenisky... čítaš, alebo len kúpuješ do zasoby s tým, že prečítam? Keď nie, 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 stáleči, ja, to vždy, ja, ja to, vždy čítam. Okay. Uh, ma to strašne baví, aj keď to v podstate stále ten istý príbeh dookola, ale istým spôsobom ma to tak nabíja, že, že mi to dáva takú tú energiu robiť tú hudbu ďalej, lebo zistujem, že, že prechádzajú takými istými problémami, ako, ako aj ja, že niekedy sa mi zažije, že, že toto už nie je možné a potom si prečítam, že ale, aj, však aj tento to tak má, aj tento, takže uh, toto ma hrozne baví. A takisto čo sa týka aj filmov, napríklad včera som akurát pozeral George Michael, teraz má že Freedom, že jeho hmm. posledné dielo, na ktorom robil do, až do smrti vlastne, že v životu... <laughs> George Michael dosť dávno. Tak? To nebol vtip? 3 <laughs> nie, No, no, on tak na... Aleksandrovci, ten na... istý rok. No, tak na Vianoce to tak bolo. Tak pred Vianocami, hej, no. Aleksandrovci som brali všetci naraz. <laughs> no celá tá jedna časť ich Suboru, lebo oni tie súbory majú asi tri. Hej. Ak som dobre pochopil. Oni havarovali lietadlo. Oni Lieta... havarovali lietadlo, Ježiš, no. Áno, aha, okej. Okay. OK, to dáva zmysel. Hoci čo ja ja iné by bolo divné. Ja, Rebel predal, že niekto ho skladá. Hej, to je bolo divné. Že, že, zomreli na COVID. <laughs> sme si isté, boli zaočkovaní tým. tým boli... Pánu, že niekto už skladá v nebi silvestrovský program, vieš. No. Áno. <laughs> Lebo tam ten išli tak, že hej, presťa aj, aj uh, George Michael, aj Aleksandrovci a ešte dvaja tak. Elton čo? John? Nejaký hudobník. Ten žije. A, nejaký komik ešte zomrel taký, že hovorí, no aj moderátora už majú. Že, že idú celkom, že hustý Hej no. A teraz, no, ešte teraz niekomu vyšla biografia. Áno, to furt vychádza. To je čerstvo. Hudobní te... džentlmeni o tom rozprávali, teraz si nespomeniem. Áno, no, no, to je dobrý. Tak... Teraz vyšlo, ale to neviem, či budú poznať všetci, ale Graham Coxon, to je gitarista z Blur, zo skupiny, vlastne mm -hmm. ten Britpop, tak to som ani nevedel, že on pí, e, písal knihu a teraz som si len všimol, že to vyšlo, tak to idem hneď objednať a idem si to čítať a zase to bude akože to isté, ale to už teraz sa na to teším. Že Brian, Cox, e, skáďali, Brian, Brian Cox, je je muzikant. Brian Cox je... Pán Ameri... profesor. Áno. On je pán profesor, e, no čo je to, vesmirologia, hey. no, čo je to, astrologia. A to bude asi Američan by som typol. No, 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 Brian Cox. Mhm. Mm z nejakej kapely tiež. Že veľmi, veľmi, veľmi známy hudobník, z veľmi, veľmi, veľmi známej kapely a popri tom je jeden že z najlepších ľudí na svete, čo sa týka jedného vedeckého fieldu. A ten vedecký field je, že matematika kozmologických telies, alebo tak, čierne diery, pičoviny. Mm. Že veľmi, veľmi šikovný chlap. Taký priajeník na dokonalého chlapa, vieš. Takže keď ke, ke som ma kedy si vydal že ako chceš frajerku, no to je ideálne, že by bola aspoň, že mis, mesto a robila si doktorát z astrofyziky, vieš, no tak mm. ešte eš tak, že dobrý hudobník a ešte tuto planéty vypočítať. Šikovný. Mm. A, a hudobne si na tom teda kde vkusovo? U hudobne je to veľmi ťažko povedať. Lebo... Tá lebo... elektronika sa niekde ale, ale... musí ale áno, ak... vyhrábať, nie? Elektroniku počúvam denne, lebo tá sa veľmi dobre počúva pri práci. Že to je pre mňa hudba, Pravda. ktorú si pustím a proste ide to a moc ma to až tak nevyrušuje. Zároveň mi to tiež dáva nejakú energiu a môžem pri tom hoci čo robiť, že písať, rozmýšľať, vymýšľať a to tode. Ale teraz akože v práci, odkedy robím pre ruka hore, tak počúvam strašne veľa hiphopu, hlavne takého mladého, lebo my tam máme strašne veľa hlavne hiphopových umelcov a hlavne tých mladých. A nie len hlavne akože rôznych, ale veľa mladých tam prichádza a to, ú, akože nikdy by som nepovedal, že, že budem počúvať toľko proste rôznej, rôznej Astralky do. Astralky na flex. No, všet, všetko možné. A dokonca, Jedna, čo ma strašne baví na tej práci, že jedna z úloh je, že musíš zistiť, že či tam je... Uh... Nadávka. Čítame či, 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 či nadávka v tom texte, či treba zakliknúť také poličko, že explicit hej. A niekedy proste počúvaš tú hudbu a iba čakáš, že po tú nadávku už to môžeš konečne vypnúť. A, <sínsky> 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 a, a... A vtedy som strašne rád, keď hneď na začiatku vieš, že to začne. Čau, ti, ty, kurva, ty Presne. Yes. A, a môžeš ďalej. Ale, ale to nie preto, že by to bola zlá pesička, tak, ale ty potrebuješ tú prácu, vieš odvézať, potrebuješ vypočuť ďalšiu skladbu. To, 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 no to, to. nový hip je taký sranda, panda, akože... No to hej, to hej. Je to... Ale že možno je to aj tým, že sme starí, vieš, akože... Ale mňa to spätne, akože baví, že není to... Ja, ja som taký typ, že mňa vlastne dosť veľa rôznych typov hudby baví a že aj voči tomu to nemám nejaké predsudky, až pokiaľ to není že úplná kokocina, tak potom už jasné, že... Nie, ja nemám predsudky, ale keď si to vypočujem, tak mm. dosť veľa veci toho, je ža... <súdňa> Ja nejdem dopredu, že á, nový frajer Flex King, tak to bude pičovina. Mm. Ne, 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 ne. Idem, že aaa, nový frajer, tak si to... A, to jo. je pičovina. <laughs> <Yep>. <laughs> Ale nie všetko, tiež proste, no to je to. Lenže ono je to taká halus, že ako keby, podľa mňa je to aj tým, že... A ne, ty budeš toto vedieť potvrdiť alebo vyvrátiť, že Strieľa sa už viacej. Kedy si si vystrelil do tmy, aby si vedel a keď si strelal, tak si strelal presnejšie, lebo si bol strašne dlho. Teraz chaloši vedia urobiť za týždeň proste celý album a 9 z toho je vystrelil mimo, ale jeden je fakt dobrý track. A who gives a shit, lebo za týždeň vystať nový album. Ideš to a stačí ti, že ti vidí jeden song a má milión pozretí. A si s tým cajka. Yeah, Hej, a je ti to, je to v podstate jedno. Nemáš čo, aj tak robíte spolu, robíte takto, budete robiť za, za týždeň, môžeš mať ďalších šest rekov. Uh -huh. Alebo, viesz, ako keby že sa to tým, že je extrémna popularita týchto platform a veci, tak vlastne sa to veľmi zrýchlilo od, uh -huh. od prvého nápadu až po upečené veci a poslanie do ruka hore. Je to oveľa rýchlejšie. Ale aj áno, aj preto, lebo vlastne oni majú rozdelené úlohy. Takže, robí, ešte, no. sorry, aby som to Gabkovi ešte... Není ja to, to, ja to vec, ktorý dopíče dva roky. <laughs> áno, áno. Hľada názov platné. Hmm. Nič proti tebe, a pritom dárme. vymyslí zem a vec, hej, potom na piči. It's good, it's good. Ale tak vec, vec je originál v tom, že on robí všetko sám, že on sám si urobí hudbu, sám napíše text, sám to nahrá, sám si to aj vydá. A Tyko, to, a robí, to sú... robí sám, robí, robí sám, celkom sám. Ale, že týto, ale väčšinou sa to robí tak, že sú beatmakery, ktorí proste robia iba beaty. Hej? že. A posielajú ich zadarmo týmto deťom. Áno, úplne zadarmo no, to berú. Úplne a... Oni a... títo chalani, čo ja sa s nimi hrám, mm -hmm. Máš plný e-mail Bitov, a ktoré si ti ja posiela Jožko z tejto prozny Aby sa to poluží. predalo a no, potom ja sme... boli tam aj moje. Daj aj. ma do kreditov no. potom. Aj, aj zadarmo, aj zadarmo. Doslova dáš ma do kreditov. Hm? Len stačí, hm? že tam budem, že Bits vy, vy ste počuli o tom uh, uh, Drake a Kanye? Mm. Po Ka Kanye mal byt a Drake ho chcel od neho kúpiť za 3 milióny. A Kanye sa na vysral a spravil, taky, spravil do toho také, že Len, aby sa mu vysmial to tvare. že? Aby mu nedal ten hej? <laughs> ja, ja. Čo viem, je Gucci Gang pesnička, ktorej tie, má 3 minuty a celé Alebo slova dve. sú Gucci Gang. Pustí sa beat a ty idú Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang Tri minuty. So, vieš, čo myslím? Dá sa to. No, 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 veľmi rýchlo sa ne, to dá. Tak aj, aj, Miloštia, aj meniny bolo iba repetitívne. No, do okolo. ale očo, idem ti vysvetliť veci, jasne. Ako, <sík> no, no akože, ja, aj, Ale, je to, dá sa to spraviť rýchlejšejšejšie. Ale teraz sa to aj, aj to. skracuje už, že, jak si hová, že 3 minúty. Ale, väčšina tých skladeb je už teraz, že okolo 2 minút. že už sa to fakt, že, to, to začne niečo, to, do a už za chvíľu je koniec, takže... Je to naozaj akože... Oba... Je to zlé, ale aspoň je to krátke. <laughs> <laughs> kto, či... Není to zlé. Dobre, ne, dobre. Neexistuje zlá hudba. Rozumiem, rozumiem. Áno, Ale ne, ne, ne. neexistuje zlá hudba. Len proste, vieš, je to iný prístup k tvorbe. Proste nekvasíš tie veci. Nemyslíš na tým, ne, ne, nevysedávaš na tých vajciach, nenecháš si to proste prebehnúť. Je to tak, Ide, no. Ideš, ideš von, máme toto, mm -hmm. tak to nahráme, mám dobrý refren, ideme, bum, ďalej. Chłopcy mają takie same studia jak mamy Tu by, bywają w nim, non stop len robią. Mm -hmm. mm -hmm. rano się zauważy, że już jest Frank za nim. Dobrze, co idę mechala, nie mam tu wciąż z wczoraj. Czyli, wiesz, za to jest taki, że co na mnie to tak jest to taki, jakby romantyczny pogląd na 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 tu a na to wszystko, wiesz? Jo, jo, tak, je to takie internetowe. Jo. vyslovene, hej, že, že inak no, no, nad no, tými vecami sedel, keď si ich mal no, dať no. Na, na, platňu a inak nad nimi sedíš, no, keď určite, idú na Spotify. O, a, o to ide, hej, keď ke to, ke to flopne, tak to. ty nič nestratíš. Nič, nič, úplne nič. Nenajebal si milión do toho, aby ti vyšlo tak. x vytlačkov v platne a za štúdio a za všetko. Skratka, je to... Internetový romantizmus. <laughs> internetový romantizmus. <laughs> internetový štúrovci. <laughs> Ale aj tie klipy niektoré sú presne takisto robené, že strašne... iPhone? No. Gleb? Gleb má natočený, každý klip má shot by iPhone. Mm, a aj tie zoomovačky, čo tam také tie... Že... On má normálne typka, čo robí proste, mm. že iPhone-ové klipy. Aj, hej. IPhone. Čo je úplne super. Hm? Sú... Konečná produkcia drahšia, keby to točil normálne, ale hej. Hmm? <laughs> ja som toto prvýkrát som uh, povedal, že sa to už ako keby vyrovnalo, keď som videl celú jednu tú skateovú part v skateovom videu. Mal jeden chalan celý proste footage, mal natočený na iPhone a bolo to, že viditeľne ako keby lepšie ako na tu GX1000 alebo proste na tieto staré normálne veci. Bože, kámo, OK, nemám nič proti tomu. Bože, my ideme teraz točiť je nový klip a tiež sme rozmýšľali, že to dáme na iPhone, lebo už je to, tie nové iPhony sa vyrovnajú vlastne, keď, neviem, keď to dobre nasvietíš alebo niečo tak. Dobre nasvietí to musíš, to Ej, hej, je to je Ale už máš všetky tie controls, čo chceš. Mm. Môžeš takto istým telefónom. telefonom. A na záber to nevidíš. Hmm. Už to není také, že to kto vám točil, že to sa trasie. Že už není. Už to <laughs> môžeš aj mne dať točiť. Ja Samotný si... sa akože... Je aj ten film Banger, tuším teraz je v kinách. Český. A tiež bol točený tam telefon. je Sergej Barakuda. Sergej Barakuda. Áno, áno. Adam Mišík je tam. Akože, je to vlastne presne film, akože, ktorý ukazuje tu. A je to o Sergejovi, alebo není to o Sergejovi? Tak nie je to, že od ňom, ale on tam no, učinkuje. On, viem, že tam učinkuje, ale z toho traileru a tak, normálne to... kebyže sa ma spýta, že Aha. myslíš si, že je toto film, ktorý že trackuje Sergejovu nejaký príbeh, tak vôbec... to, že je určite. Ne, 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 vôbec. To je o typkovi, ktorý uh, chce natočiť alebo nejak, že... Hej, že chce natočiť banger, chce natočiť, natočiť nejaký hit a potrebuje na to fit a zohnal Sergia Barakúdu ah. a ten si vypýtal nejaké peniaze a tento typek, nejak že šmelí drogy alebo čo také, tak zarobil na to, aby mohol mať Sergia Barakúdu na fite. A, a že celé to bolo točené na iPhone a že to nejak odráža tú, tú kultúru to? tých ja. mladých ľudí a vraj to aj akože... Ja som videl trailer na to v kine, ale tam akože musím povedať, že som videl, že to je na iPhone, lebo bolo to také trošku zrnité na, na tom, tomto, ale keď si to pozrieš nore na kompe, tak asi to je že dobrý filmik. No jasné. A pozeráš to na 13 no. maximálne. 15. no, veď to. je Ve to, že väčšina, väčšina deca, to bude pozerať na laptope, mm. alebo takto na telefóne. Na telefóne, hej. No. No, hlavne to tak vyzerá, že väčšina malých detí si už ani nevie užiť ten pocit tej kvalitnej kinematografie. Ako, ne, no, ja, ja, keď ne. si pozriem film z 30 -tých, 40 -tých rokov, tak tie zábery sú úžasné proste, čo oni tam dokážu. S tými obrovskými, obrovskými kamerami, ktoré majú proste ešte takéto roky filmov. Ne. To je proste Ale akože úžasné. Teraz to máš, akože pokiaľ chceš kinematograficky významné veci, tak máš ty vole vieš na seriály na Netflixe, ktoré sú, že krásne urobené, čo sa týka remesla. Ale tu, tu sa rozpráva, o veci, ktoré fakt halené v pondelok, urobia hudbu veci a do piatku majú natočený klip, aby to mohlo ísť proste sobotu ráno von. Čiže, mhm. Aké sú tieto časy inačke? to ty budeš vedieť všetko oh, toto. Ale je to jasne, je to jedno. Aké, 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 sú časy, kedy sa majú vydávať tie veci? Alebo tak? Ale ono sa to už zjednotilo, ako hudobný priemysel sa dohodol, že kedy si to bola nedeľa. Tak to porád. bolo niekedy, áno. A... a teraz sa to dalo na piatok. E, piatok. hej, pre, preto aj sú tie Spotify, že New Music Friday playlisty, každý piatok to vychádza, že že je taká nepísaná si dohoda, že všetky, všetká nová hudba vychádza v piatok. Single. Rudy Ruz nám to hovoril. Rudy Rus hovoril, že všetko vychádza naraz a že on strávi ten jeden večer strašne preberaním veľmi nový. A, áno, no, áno, áno. Ale akože títo mladí chalani, presej, ktorých si spomínal, oni tu, to chcú mať tak rýchlo, že aj keď my im hovoríme, že keď to chcete mať v piatok vonku, dajme tomu, že 15. musíte nám to prvého poslať, aby sme to vedeli poslať do všetkých tých služieb a aby to tam bolo, aby ste boli zaradení do tých playlistov, aby to malo čo najväčší dosah. Ale títo chalani väčšinou, akože, alebo babi, to je jedno, že oni žijú v tak rýchlom svete, že nám to dosť často posahalo, že tri dni predtým, že... Už to máme? Tu už to mám hotové, tu, tu, že chceme to tam v piatok vidieť, ale že... Koľkokrát vám to máme vrajať, že to tak nefunguje. Ten proces trvá dva týždne. No, je, no to, to je taký ideálny, lebo tam existuje také, že, že ty to musíš tú skladbu pičnúť, ako keby dať... Do pozornosti editorov streamovacích služieb, aby mm. si to všimli a oni na to potrebujú mať dva týždne. Mm -hmm. A oni keď pripravujú ten playlist novej hudby, ktorý je akože taký dosť zásadný na to, že keď chceš sa niekde objaviť, tak oni to musia mať dva týždne predtým v tom systéme, mm -hmm. že, aby si to, aby vediali, to stihli. Pripravujú. Aby to stihli. Lebo Či... tej hudby vychádza proste mŕtve. A čiže vec je taká, že ty to tam môžeš nahrať a mať to tam. Ale tvojim cieľom je dostať sa do toho týždňového playlistu. To je začiatok. To je, mm -hmm. Tá skladba nejak štartuje stále, akože na tej digitálnej platforme má nejakú štartovaciu pozíciu a ideálne je, keď odštartuje v playliste New Music Friday na Spotify. A to je to... jeden playlist? To je jeden playlist, mm -hmm. ktorý... Pre celý svet? Pre... No nie. Pre re region? Pre region, hej. New Music Friday Ček, Republic Slovakia je našťastie akože spolu. Že... Okay. Že to... Našťastie to... pre nás. Budem počúvať. No, no pre nás, hej. <laughs> ale tak aj pre nich asi, myslím si že stále, že to je väčší trh tým pádom a keď sa tam dostaneš, viac ľudí to bude počuť a tak ďalej. Okay. Takže... No... To je momentálne zo Slovenska veľký v Čechách. Tak sú tí čo na Slovensku, z tej hiphopovej scény a, a, z tej z tej nehiphopovej, tak akože stále je to dosť No sprem, name, No, napríklad no name sú väčší v Čechách, jak na Slovensku ano. už teraz, ale akože stále... Ešte sú? Sú? teraz boli na rakúskych hodoch. hodoch. Tak tak tak... Kde? hodoch? boli, áno, videl Na nejakých no. hodoch. A teraz niečo na re, neviem, či rača, či ružinov. Uh, ružinov, A, ružinov tak ružinov. na ružinovských. Aha. Ale tam niekto mi tvrdí, že oni tam musia mať nejakú spoluprácu, alebo čo, že, tam sú každý rok. Aha. Že to je taká akcia, že tam sú každý rok. Aha. Neviem, ešte som na nich nebol. Musím sa priznať, že nebol som na novném koncerte, no. My sme raz mali šatňu spolu. Hrali sme v Žiline na nejakej firemnej akcii. Čo, čo, je, čo je také, že jednak hrať na firmnej akcii akože není úplne jak koncert, mm -hmm. lebo však toto. A, hej. A to vyrobíte robíte dosť. Nie, sme nie? až taká firemka a mm -hmm. až taký firemka či... Uh, nie. A, ale no sú určite viac a tam sme presne videli ten rozdiel, že, že aké to je, keď hráme my na firemke, aké oni. A, ale bolo to super a všetci sme si pokecali s tým a sme, sme radi, že to máme odfajknuté. Uh, ty si vravoval, že si začínal na klavír, potom si vravoval, že si hral na basu. Uh, to bolo iba v tej jednej pesničke tam mm -hmm. na tomto. A akože inak na basu hraje Vilo, ten, čo tam spieval. A akože naučili sme sa všetci hrať na gitarách tak úplne klasicky, že to cigánske gečko a tieto mm -hmm. veci to, to ovládame, že nie som nejaký gitarový hrdina na to vôbec, ale nejaké základy, akože také samoukové som, som sa naučil. A hráš teda oficiálne na... Oficiálne strie, striedam klávesy a gitaru. Že to sú také, také dva nástroje, čo tam mám. Oficiálne, nič, nič není oficiálne, naše kapele my sme. A ten malý kláves sa nejak volá? Taký ten, taký ten. No, hej, najprv sa mali Casio, ten, ten maličký a teraz je to MicroKorg a ten je veľmi obľúbený medzi, medzi hudobníkmi. Lebo je tak, ma... lebo Korg je obľúbený veľký. Tak, To tak, si tak. pamätám, že na to, Jaký každý šetril. Každý, mať... každý konzervatorista z klavisek hej. šetril na Korga jedného dňa. No, a potom a oni vydali MicroKorg a ten stál iba nejakých 500 eur a tým pádom si mohol mať kvázi lacnejšie mm -hmm. zvuky z toho veľkého, takže to vznikla celá scéna okolo toho klávesiku malého. Vy ste vlastne jeden dali Vladovi Jančekovi na 40. -tke. Áno. To, to vieš? Tam som bol. Hej. <laughs> On yes. bol ta 40 <laughs> To som kúpili presne tento mikrokork a dokonca so zlatými klávesami to bolo, alebo nejak oh. tak, aby to bolo také, že špeci. Takže hej, hej, hej. To bola dobrá žúrka, tam vlastne hrala No Satanové ruky hrali, vy, vy bužírka, hrali a vydrapená Božírka punk, punk System a áno. oni hrali takú pesičku, že už mi není lásko, není 20 let. Tak oni Jančekovi spievali, že už ti Vlado není 20 let a už ti není ani 21, 21 let. Ani a spievali 22. mu to ale ale 150, hej. či dokoľko. Dalo sa odhadnúť, že čo príde ďalej, takže ľudia mohli spievať spolu s nimi. Hej, hej to bola najdlhšia pesička na svete. Ale inak to oni majú akože tie koncerty vydrapenej bužírky neviem, či si bol niekedy... Bol som že... na jednom. No, to stačí, lebo všetky sú rovnaké v zmysle, že chodí tam ten čašník a rozdáva. <rý> ano, ano. <rý> ale zdá sa mi, že som bol že strašne mladý a bolo to, keď bola Obluda taký, že nový podnik. Pamätáte si oblúda? To už bola aj vydrapená božírka? To podľa mňa nie e, Ja som počul niečo o Oblude, ale asi som tam nikdy nebol. Intergalantická tak, tak taký divný... <rý> Mm. Bál som, bolo, vyzeralo to milo, boli tam grafity, všetko, došlo som a bol som, že tu možno dostajem na piču strašne. A pritom vlastne nie, všetko tam boli, že ako keby potom neskorší kamoši. Ši. Aha. Gabo, tam, ty si tam nerobil kuchára? V živote kuchára? som tam nebol, v živote som nie? tam nebol. som robil kuchára. No. Nie, to bolo iné. Nie, nie, nie to je očka je. bola aj tá 40 ka A to už nefunguje tiež to čo? Už tiež nefunguje, no. To je škola, to bola dobrá krčma. Aj dobré koncerty sa tam robili, aj dobrý zvuk tam bol. Tam bol akože som netočil, že koľko do toho nalial peňazí, ale zvuk tam bol výborný. Tam bol... A tam som vlastne chodil na vydrapenú bužírku, tam som ich videl asi trikrát. Wow. A to vždycky bolo ono, že žinčica so, s pepermintkou a s borovičkou. hej, hej. To no, hey. nosil ten ich časník. Ťažká kombinácia. <laughs> to bolo, to bolo vždycky strašná. To je dosť tam. bioaktívny nápoj, to je, mm-hmm. To, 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 to je pošle s to je, to je, to je, to je <laughs> že... Mm. <laughs> To jo. A to presne, že oni majú vlastne, že štyroch členov kapely a ten štvrtý je ten čašník, čo chodí a Fuj, bože. Kde sa vám v Bratislave dobre hralo? Kde radi hrávate? Mm, rozmýšľam, lebo hrali sme kade, tade už. Aj celkovo, akože úplne obecne, za, za cel, cel, celý kapelo čas. V Bratislave? Mm -hmm. Bratislavský klubnek. Strašne dobre sa hraje v ateliéri Babylon, to je ešte fungujúci ja klub. Uh, nie, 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 no, Babylonie. Aha, okej. Okay. No, tam, tam je do... kde sme mali ten jeden pančle. Mali sme bol. tam, hej, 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 no. Tak, takže poznáte to. Je to akurát aj veľké, tak akurát, ale zvukovo, akože akusticky mm -hmm. je to super sála, že to sa dá dobre nazvučiť. A, ale akože ako, počkaj, rozmýšľam, že kde by sme... Nám sa strašne dobre hralo na tých loďach. Aj ten koncert, čo sme mm -hmm. spomínali, ten bol dobrý pod paluby, ale jeden koncert sme krstili na lodi Nassau. To bolo v roku 2007. To už teraz tiež nefunguje, ale možno sa to len premenovalo, alebo to už je iná loď. Ale tam sa tiež dobre hralo. Nám vyhovujú také priestory, kedy je to také trošku stiesnené. Mm -hmm. A že tá energia sa tak nakumuluje a ľudia potom nemôžu uísť pred našou hudbou a idú do toho. Takže to, toto máme radi, tieto... Uh, takéto sály. Akože hrali sme aj v Inchebe, to je presný opak toho, že tam veľmi neradi hrávame. V takýchto veľkých, opustených, vysoké stropy odráža sa to, toto nie. A nedávno sme hrali v A4 na akcii Svet podľa Gabriela a... Tam zase to bolo veľmi príjemné, také, že hmm. z tých najnovších koncertov, veľa tých klubov, ktoré by som spomenul, už vlastne neexistujú, takže... To je napríklad halu, že my veľmi... Máme v Bratislave taký nejaký, že hudobný klub? MMCčko. Okrem starého MMCčko? Ktoré je staré? Hmm. Že hudobný, tak, jak, že mám, Sono, vieš, Brne, alebo tak, z ktoré hmm. tiež viem, že ľudia hovoria, že vlastne není až tak super úžasné. Ale taký proste, že hudobný klub. Klub, ktorý je určený na to, že sa tam robia hudobné koncerty a je to dobre urobená už od začiatku na sála, nie? že prídeš do PKO alebo do Krčmy a premeníš to reálne od začiatku. NTCčko je v tomto najhoršie, ako tam uh -huh. tak zle nazvučené ale to koncerty. tiež není ani hudobný klub, ale zase... Není, veď to, že premeníš nejakú tenisovú presne. alebo prešia. štádion Ondreja Nepelu, kde idem vlastne zajtra na kabat, tak som zvedavý, ty kokos. No, ono to je, to je taký problém aj na, aj na, momentálne. Aj na by som išiel, nelen na kabát. Zim, <laughs> Teraz v Bratislave je to problém s tými klubmi, ale napríklad zase loď spomeniem, ale Pink Veil, neviem, či ste tam boli nie, nie. niekedy, mm. tak to je úplne, že najviac, asi najlepší momentálne klub v Bratislave. A kde to je? To je vlastne... Ja viem, že je to loď, čiže ty poviem, že... Je to na tej... <laughs> nie Není to na Petržalskej strane, ale na tej, na tej druhej oproti a vlastne je to od Nového Mosta, ideš smerom na Cylinder a je to dosť neďaleko odtiaľ, ako akože pár metrov, jak je River Park asi približne, že... Okay toto. A vyzerá to tam krásne. Ja som to objavil úplne náhodou, keď sme išli bicyklom a pozorám, že loď, a no, tam tráva, že akože, čo to je a taký pekný nápis. Tak vyzerá to tam jak taký kúsok Berlína v Bratislave. A výhodu to má to, že mne sa tam vrastalo, boli sme tam na nejakom koncerte a že akurát nejaký jazzový bubeník tam mal solo a na konci dal krešku a oproti alebo okolo prešla iná loď a ona vytvorila takú vlnu, ktorá akurát narazila do tej lode, kde my sme stáli a normálne to s nami všetkými tak pohlo, že tak drinkami sme sa oliali navzájom a strašne dobre to bolo a tam keď prídeš, že dáš si jeden drink, ale už si taký kolísavý, lebo je to proste celé na tomto. Takže to odporúčam určite, Pinkve. Momentálne. Dá sa aj hore hrať, ale majú aj podpalubie, kde tiež, uh, tam som ešte nebol dole na koncerte, ale hore, čo zvyknú byť, tak to sú, to je také nové účko vlastne, presťahované mm -hmm. atmosférou, ale veľmi pekné. To je to, čo má taký zateplený halobalo. Hey. Áno, áno. Á, okay. To to presne. No to je v meste, to je dosť oproti účku. jo. Presie, mm -hmm. tiučku, no. A nebol tam taký ten pontón, či plťka, či jak sa to volalo, to není to? To bolo to. To bolo to to, je a to tá loď, len to zase nejakého majiteľa, prerobili a urobili to, dali tomu a iný názov. A pribudol taký umelohmotný koberec, trávnikový. No on není, to, to je trávnik. To je naozaj trávnik? mm -hmm. no, pribudol Dobre, tak som mi pozrieť. Áno, a presne alobalom je tam zabalené, taký, akože že. Ne no si pamätám, že keď som to poznal po vrýkaz, to volalo pontón. V lete to vyzeralo vždy, keď som chodil okolo v lete, s malým sa prechádzať, nikdy som tam nešiel. Mhm. Ale vyzeralo to extrémne lákavé. Je tam aj detské ihrisko a, a je ohradené no, taký, za takými mrežami, vieš, aby náhodou... No, to neskolo... som presne, že som išiel s malým skočikom a že uh. ideme na loď na drink, na gin tonic a ja hmm. môžem, nie, nie. Nie, Ale máš tam klietku, kde ho môžeš odložiť. No. no dobre, Teraz som bol v Komárne na tom housebote, mám taký obľúbený housebot v Komárne, ktorý si prenajímame od, od ľudí. A bol som tam, že 4 hodiny, len sme došli kamošov pozrieť a na, na otočku 4 hodiny a reálne mne narastlo asi, že 34 vychlpov na brade, kamo. Mm. Mať detsko na housebote, dvojposchodovom, na riek v strede, oh. Adrenalín. Oh. <laughs> mm. <laughs> tak... No, a celoslovenský? Ktoré kluby? Uh, tak uh, máme. počkaj, čo, počkaj, počkaj hned, po, poďme. Rožňava? Tým, ne? Nie, ten prešov, čo to bol? Stromoradie. Boli sme tam stand up Ale kto by koncentroval v Enkore pre Boha, tam ex -ex -ex ani nepoznám. len také... len, hip-hopery, tam len Dara Rollins To, to, Ro je, to bol, že hudobný klub v Prešove urobený pre hudbu, bolo to celé urobené. To bola skôr Alebo hej, boíš, no. ale proste veľké mm. bedné, bedne, dobre, kvalitné, Áno, ale kvalitné ale aj, spätla, hej, aj podium s veľkou letkou za tým. Obrovská letka. A pre, koľko ľudí to je asi? To, bola ja, 5, to bolo 5, dofaké, 5, 100, no? to bola kámo. Mm. Akože, no, uh, na stand-up sedia ľudia pri stoloch, čiže 300, ale reálne, keby že dáš tie stoly preč, tak to bola, že 500 tak. minimálne. Ten Možno aj trošku dole, viac, mm. lebo to malo ten primárny, až to malo dva také balkonoidné teraz. Malo to, že Fakt, také veľké, to je veľká stolačina, že takže vidíš, že tu prídu ľudia na ega. Aha. Tie plakoch, Jasne, A <laughs> <V> šušťakoch. <laughs> presne, presne. <laughs> to tak... bolo jedna z malých vecí, kde dávali sme stand-up a chlap mi vyšiel na pódium. Najbaný chlap, ma hekloval ma, som... Open Mike alebo niečo. Také. <laughs> a chlap sa postavil a išiel mi na pódium, pokiaľ ho tam nejaký SBSK. Mm. Proste iba že... Mm. A pamätám si to, že to bola najagresívnejšia situácia, čo som zažil a bolo to presne tam. Ale zase je šatňa pre umelcov vyšperkovaná. Áno, mm. áno, hej. To bola najkrajšia šatňa, v akej som bol na celom Slovensku. Lebo proste to, to, tam si mal že gombi, ktorým si zavolal servírku, ktorá ti donesla niečo, čo náhodou tam nebolo, aj keď tam bolo všetko. Hej, hej. Ale proste, no a presne, jak Gabo povedal, úplne sedlačina. Mm. Úplne, že tam... Ešte aj na náš stand-up polka naši fanúšici a polka ľudia, čo v podstate, že je kľudné rytmusový na koncert. <laughs> Reťazové krky, kokotiny kde? Čo je? ktorý je a, do, keď, keď, už prešiel, spomínate, tam sú aj dva dobré kluby teraz. Wave? No Wave. Wave je klasika. Pozdravujeme. Áno, Pozdravujeme Mošiho. A... Tam budeme aj... Moži, moži, moži. Moži, moži, presne, tam budeme aj hrať 27.12. Rovno všetkých pozývam, takže na to... Taká poštefánska? Presne tak, poštefánska. Na Štefánsku budeme zase v Košiciach, 26. v Tabačke, takže to je tiež mm -hmm. asi... Tým, že sme aj z Košic, ale jeden z našich najobľúbenejších, lebo tam je všetko vlastne v tej tabačke, čo potrebuješ ako mať, že to je úplne, že super. Uh, ale strašne radi hráme napríklad, že v zá, Záhrada, Banská Bystrica. Áno, tak Záhrada je Záhrada. Je, záhrada je malá. No, je trošku to je, malá, ale, ale ako pravím, že to nám te... vyhovuje to, keď je to trošku hm. také malé. Ten indoor je maličky, no tam by sme hey. stand-up no a tá Rožňavá teraz, čo pribudla, tá je super. V Bardiove sme hrali tiež, tam je, sa to volá, že Rotunda, alebo počkaj. Ako? Rotunda. Hej. No no, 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 to je tiež krásny priestor. To je veľmi krásny priestor. No, to je no. vlastne súčasť tých hradieb, nie? Tak, áno, áno. Veľká áno. rotunda je to v podstate, jo. hej. Tam sme mali stand-up. Tam sa dokonca museli dávať dvojak. Tam sme boli, sa že... Satmári tam robiť za jazdy. No, ja, sa, ja Satmári, hudak sme tam boli a vypredali sme tak rýchlo, že sme pridávali ešte jedno vystúpenie pred to vlastne, ktoré sa tiež vypredalo. Ten istý deň? Ten istý deň, no. A viete dať stand-up za... Dá sa, dá, stand hej, hej, dá sa. Je to náročné, ale... Aj trikrát. Ale dá sa, hej. No. Mm. Zase je to, vieš, 20 minútové vystúpenie pre človeka. A... Zvládneš 20 minút oddychnúci, 2 hodiny dá 20 minút oddychnúci. To je pravda. Vlastne. Nie, nie, my nie sme až tak energeticky nároční. Ešte nie, ja, čo vlastne že najviac prepotím z nás mm. komikov ob, oblečenie, keď vystupujem. Tak aj ja som, to, to je pohode úplne. No akože my niekedy tiež mávame, že dvojaky, trojaky, ale viem, že to je ako dvojaké úplne super, Trojak, trojak už je náročné, ale s Chikilikitu tu sme sa bavili, že koľko oni, lebo oni boli známi tým, že hrali, že veľa, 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 mm -hmm. že mali raz aj peťák. Oh, <laughs> wow, tak peťa, či... tu a som stretol na dvoch firenkách v rámci jedného dňa napríklad. Čiže no. ja som mal dve firenky, oni mali dve firenky a som si viac menej istý, že ešte mali niečo popri tom. <laughs> to je možné. To je možné. <laughs> Oni sú, že tá najznámejšia firemková kapela Aha. na Slovensku. A? Ah, tu. Kto by za to bol povedal? Kto by za to zaplatil? <laughs> <laughs> A tak zase pravda, že keď si máš kúpiť nejaké, nejaké na firemku, alebo mm -hmm. mod, tak, tak, no. tak, to je... Nemáš no. To sú, to sú iné uh, peniaze hej. trošku, uh, alebo tu blatanku. <laughs> <laughs> hej, no. Neviem, koľko môže brať čikeliky. Ale nepovedal by som, že čikeliky. dvakrát toľko, jak normálne, nie? Takže... No hej, ale koľko bol normálne tiež neviem. No <laughs> tretinu menej ako ty za svojich 10 minút. Tak už sa blížime. <laughs> teraz ten vzorec. Neznáme aj X honorár. Teraz už o tretinu menej o polovicu viacej. Mm. <laughs> to by sme nejak vypočítali. Koľko rokov si bol br Bratislav Čan, čan, čan? Mm. Si jej oficiálny? Ale za počkaj, a nielenže a že nielenže, ty, ale vy ste fakt museli celá kapela z do Bratislavy. No, áno, to bol náš taký najväčší PR výtlak vtedy, že sme išli skošiť do Bratislavy. Sme sa stiahovali a o tom sme robili také veľké halo, aj pesničky sme o tom písali. A to sme sa v roku 2001 v marci stiahovali, 1. marca. 2001. A normálne fakt je tak, že celá kapela a, a spolu Ako? naraz a do jedného bytu. Áno, áno, áno. V jednom <laughs> byte. No, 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 v jednom byte sme bývali. V takto? Hej, romanticky. To, skoriste, <laughs> to je veľmi pekné. Ale bol tam za napríklad ešte aj z skupiny Parakubo, uh, Matej Kubičár a uh -huh. ešte naša vtedajšia manažérka, takže sme tam bývali, to bolo na Vajnorskej 4. To ten tradičný priebeh od deviatich východného to je obyval v garzonku. Áno, na prízemí. To je krásne. Áno, a vtedy stáli ešte na tej ulici tie ľahké slečny, na ktoré sme mali super výhľad, takže to bolo dosť také dramatické začiatky, ale vyhrávali sme sa z toho nakoniec. Dobre to bolo, to bolo úplne... No a keď ste došli ako kapela, tak ste kapelovali, alebo ste mali zamestnania. A každý mal svoj kšeft, a, alebo ste išli s tým, že dobre, ideme kapelovať do Bratislavy a ideme fucking robiť tú hudbu. No, to, to druhé, čo si vravel, že ideme kapelovať a robiť hudbu, ale Miloš si našiel už vtedy vlastne kšeft v tom muzikeri, on už odštý mm -hmm. tam akože v hudobninách robí. To je celkom core člen? No, akože možno, že medzi časom nejak bol v iných tak, ale akože ten obor, že hudobný, že to, to si akože to si už zadefinoval. A my sme akože normálne sme cez deň robili sme hudbu, ktorej sme robili aj do reklám veľa muziky a tak, takže nás to vedelo celkom aj uživiť. Že bolo to, bol to taký odvážny move, ale tak sme mali 22 rokov či 23, takže to bolo v pohode. Žiadne vysoké školy? E, za sebou, vysoké školy za sebou a ideme. 22? No, hej, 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 ja som mal takúže štvoročnú vysokú školu. Ináč, hej, to mali ľudia. Áno, hej, my sme no mali 5 ročné. No. no, lebo ja som chodil na také, že inštitút pre verejnú správu a tá škola vznikla v ten rok, kedy ja som bol prvák. To je vysoká škola na korupciu? E, nečo, <sú> Te, my máme vysokú školu na korupciu, <sú> Frank? <sú> si vedel? No inak... What the fuck? To mi pomohlo potom, preto, aby som sa zamestnal v Transparency International. Kde <sú> <sú> <tá škola. sú> som reálne pracoval tiež. A, uh, a no, čo a... boli hodiny? Že príjmeme, dávame, vieme <laughs> si správne nastaviť túto <laughs> Zakrývanie. Verejný tender. Nasčienkový tender. No. <laughs> No ako tam, tam to vznikalo za pochodu, že vlastne tam nebolo ani jasné ešte počas toho, keď sme robili, že či to budeme 4 alebo 5 rokov, či budeme končiť diplomovú prácu alebo nebudeme a tak mm -hmm. ďalej. Takže to bol taký trošku punk, čo samozrejme nám študentom len vyhovovalo, lebo sme si tie pravidla mohli nastaviť trošku aj podľa seba. Tak hej, keď ti každý druhý týždeň dojde profesor s tým, že okej, okay, fuck it. my vlastne nie sme škola, tak ty ťaže, ok, dobre. Takto sa študovala akadémia v Bystrici, pamätáš, Gabko? Akadémia umení v Banskej Bystrici bola škola, ktorá každý obrok prichádzala o garanta, garanta až na poslednú chvíľu. A to bolo fakt také, že ty si tam 5 rokov študoval a reálne si nevedel, že vlastne či. Či budeš mať titul, či budeš končiť vôbec. No tak to, to bolo <laughs> či budeš podobné. V tomto odbore alebo v inom, lebo no. tento má tento rok a tento nemá. Aj, no. to bolo to isté. Tiež sa nevedeli, či budeme mať MGR na konci, alebo či môžeme ísť na Judr ďalej a tak ďalej. Lebo to bolo v rámci právnickej fakulty, tá škola. Mm -hmm. Teda ona doteraz existuje stále. Aj ten odbor existuje? Tak... No, no, no. no, no. Vidíš, tak dobre, že to za za zadefinovali. zadefinovali. <laughs> hej, hej no a vy ste sa potom akože d, ale už tak ro, ro, rozliezli, hej z toho bytu čiže to máte, že už nebývame spolu a z sme v kuse, áno, už áno, nepijeme áno. kolo ale niečo máme v džuse. je to tak, presne, texty, texty zo života to je pekné ináč, že toto fakt takto vznikalo celé Hej, ja hej. som si nikdy vlastne neštudoval vaše dejiny, že to sa naozaj udialo celý tento presun. Nevydali knihu ešte. Ne, áno, to je pravda. To ťa vlastne čaká ako ja sa na to teším. človeka, ktorý má naštudované všetky. Už sa len zohnať ghostwritera nejakého, alebo keď nie, tak ako Dave Grohl, ktorý tiež počas covidu si sadol, a napísal si to sám, čo ako... Tak nie to bol urobené, veľmi dobrý odhovor. Mm? Mal podcast tiež, trojhodinovičko. Mm. Čo mi fajný tiež. No tak potom vyjde. Bye Pino. Ty, no. ty vlastne aj niekto vie tvoje reálne meno? A ty, ty ho vieš, či nevieš? <laughs> ja, ho, ja ho to vlastne viem preto, že včera ho Franky poslal do našej skupiny. No, ja, ja ho viem, Daj telefón. <laughs> a do našej skupiny na signále, že, že poslal nejaké divné meno a... Že what the fuck, alebo to napísal, že toto je pinové reálne meno, len si ho tu odložím pre zajtrajšie natáčanie, aby som vedel, čo si mám napísať, ako, že, ako si mám poznačiť kameru. No akurát včera mi hovoril syn, že až spoložiaci sa mi škôlke smejú, že mám dlhé priezvisko a nedá sa vysloviť a že mhm. Uh -huh. uh -huh. Zvykaj si, to ťa bude čakať celý život. Preto ma všetci volajú Pino. Hej, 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 že fakt my sme aj prosili rodičov, že však premenujeme sa, že to sa nedá akože na Slovensku s týmto prieziskom existovať, ale má to aj výhody, že veľakrát sa mi v škole stávalo, že a odpovedať pôjde u uh, Šoltés. <laughs> A takže častokrát som videl na učiteľoch toto, že či, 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 radšej, radšej nie. Nechceli sa strápniť, lebo to sa fakt nedá vysloviť. Pre, pre takého, čo nevie po maďarsky. To je maďarské originál? No. Hey, hey. OK. Tak že ako vlastne od Košic. No. Pravda, ja si vral, že si mal priamy výhľad do Maďarska. Áno, Vy, výhľad domov. Ale ináč si Peter teda. Áno, Áno Peter. Peter U. Peter U. No dobre, poďme končiť. Poďme, ja som nejedol ináč, že no, momentálne ja som vypil dva poháre, 18 hodín či koľko? Oj, Oj, Jo. Jaká ty si veľkosť? Čo máš? Mko, Lko? Mko. Dobre. Oh. Lebo... Tak počúvaj, a daj zatiaľ odkaz. Tam, kde je Frank, tak sú tvoje kamery a povedz deckám, že čo nás počúvajú a ľudkom všetkých vekových kategórií a skupín. Nejaký svoj odkaz, čo by si im vedel povedať. Neviem, nakupujte v muzikerii alebo... Gabko ti zatiaľ nájde veľmi zbytočný koz oblečenia, ktorý... Ti podarujeme, hey, lebo ja, máme merch. Náš, hey, ty, dávaš, ty dávaš chlapovi z ruka hore no merchy. No, to je, je také divné. Ale to nie, ja, včak podcast. Yes. Ďakujem za to, za to že, že si dajde. bol u nás. Perfektné. Ešte stále tam máme covidové fotky s rúškom aj Aha. za no. Taký život. No. Na spanie to nebude, lebo v černom nezvyknem spávať, ale tak budem v tom chodiť, behávať. Dobre. Prečo <laughs> nespávaš v černom? Dávam, nejak mi to nesedí ku... Dotmi? Aby ho našla žena v posteli. Ej, <preserve> Nehodí sa mi to k mojim obliečkám postel. Čierne periny, aj toto nikdy som neprišiel tomu na chuť, že postel má byť, Nie, že má byť, ale pre mňa je to, že je biele. Hej? No. Ja mám rád veľmi tmavé ve periny. Ja to mám, že asi, asi najradšej musím povedať. Fakt? Mhm. Ja mám také, také farebné, také, že plachty mám, že červenú, zelenú a modrú a v postelné prádlo mám také, že všelijaké farby to je také, že vieš, také pasíkavé, všelijaké, hej, hej, hej. Aby si dlho nemusel prať. No. Hm. Ja, ja, mám taký koverec, aby Arturko to A ty hovoril. akože odschú normálne, hej, že, že biele, jak, jak u, u mami, duchná. Uh, akože, <laughs> len, len, len viem, že čierne nie. <laughs> Nemusí to byť úplne toto len. Dobre, tak to môže byť aj záverečný odkaz. Áno. Nespávajte v černom. A už je to nahraté? Áno. <laughs> tak super. <laughs> <laughs> tak ďakujem. ti za vás, pane. Yes. Čau.